Len znalecky by mal byť. Poslanca magistra Jozefa Bavarda, to je za. Šesť poslancov bolo za, ktorý sa nezdržal, nebo nebol proti. Ďalším bodom je odpovede na dotyky obyvateľov obce s predchádzajúcou zasadnutia obecného zastupiteľstva na názory podnetí obyvateľov obce. Ďalším bodom číslo 4 je zmena rozpočtu číslo 3/2020. Prosím, v tom bode dopyty obyvateľov môže, čo by bolo pošpoň zaslané. V piatok skončil termín na pripomienkovanie zisťovacieho konania o posudzovaní strategického dokumentu územný plán zmeny a doplnky. Neviem, nakoľko sú poslanci s týmto dokumentom oznámení s návrhom územného plánu. Predpokladám, že áno, keď už je teda podaný na dotknuté orgány. Mňa zaujíma, prečo je v takom formáte, ako bol zverejnený na Environ portálu. Prečo tam nie sú niektoré veci, o ktorých sa tu dlhodobo diskutuje, napríklad riešenie ČOV a tak ďalej, prečo by na tomto riešenia územného plánu. Tak toto v podstate riešila inžinierka architektka Cúperová, ktorá spracovala tento dokument a zaslala ho obci. V podstate už v celistvosti. A tento bol zaslaný na okresie životného prostredia. Architektka Cúperová riešila návrh zmien doplnkov, ak som to správne pochopil? Nie, ona riešila ten dokument, ktorý sa zasielal na ten okres životného prostredia. Začne to aj dodatočne. Takto. Vždycky u tohto posudzovania sa niečo musí posudzovať. A to, čo sa posudzuje, to už je vlastne ten návrh zmien a doplnkov. Ja sa pýtam, prečo v návrhu zmien a doplnkov územného plánu za prvé vypadli niektoré strategické veci, ktoré by pomohli rozvoju obce a za druhé ako v rámci toho napríklad aj umiestnenie ČOV v katastri našej obce. Chápem otázke. V tomto sme mali sedenie s inžinierom architektom Vámošom. Konkrétne tieto otázky sme položili na pracovnom stretnutí. Ten uviedol, že tieto veci sa dajú zapracovať aj následne, aby sme ho povedali, akože je to úlohou. A v podstate tak sme sa dohodli, že to tam zapracuje. Riešilo sa tam aj konkrétne Čovka, vyslovene sme to žiadali, aby to tam zapracoval. Takže ak to správne chápem, tak celé to zisťovacie konanie bude od začiatku riešené. Chápem to správne? Pretože zapracovanie ČOV do návrhu je relatívne zásadná vec, ktorá nejako musí zase prejsť týmto zisťovacím konaním u rôznych odborov. Taký názor sme mali aj my, on nám uvedol v podstate, že není s tým problém, to tam aj dodatočne vložiť. Dodatočne vložiť? Čo to je dodatočne? Áno, toto nechápem, že dodatočne vložiť. Čo to je? Musí byť najprv komplexné riešenie a to musí, až to musí prejsť celým schvaľovacím procesom. Potom, jak teraz prebehlo vlastne, ja to bol posledný termín na pripomienkovanie toho zisťovacieho konania. To znamená, že celý tento proces, ak sa to bude vkladať, tak bude zase anulovaný a zase pôjde od začiatku. Môžem sa k tomu vyjadriť? S týmto sme oboznámili, nepoviadli, že sa to vzniklo? Nie, môžem vyjadriť. Ja som teda, čo si pamätám z toho sedenia, my sme vyslovene od neho chceli, aby tam tú čovku zapracoval. On povedal, že sa tam nemôže zapísať znením čov, pretože nevieme vlastne, že ako konkrétne budeme robiť, že on to tam môže zapracovať ako keby nejaký technický priestor. Ja, ale to je parametr proste vedieť tie čovky, ktoré by sme nevedeli. Nebol ochotný v podstate to tam ako keby vložiť, že takýmto spôsobom, pokiaľ my nemáme nejaké konkrétne parametre, že to bude jednoduchšie, že to zapracuje ako technický priestor, kde my potom vkladať tú čovku budeme.
Čiže je o tom informovaný a vie, že to tam chceme mať určite, sme ho na to niekoľkokrát sme to upozornili, že jednoducho to tam určite musí byť. On povedal, že stačí to v takomto rozsahu tam napísať, že to je technický priestor a už potom my si tam budeme dávať čo. Musím vám popriť. Dokonca ešte ja, dokonca sme mu ukázali aj prácu, že by ťačovka mohla vidieť, že z tých pôvodných našich sedení. Petra Tadlovnú to ukazoval konkrétne, že ktorá práca to mohla vidieť. Môžeme nahliadnúť do zápisnice z tohto rokovania, pretože to sú zásadné veci, ktoré sú niektoré až v rozpore so zákonom, by som povedal, pretože musím vás vyviesť omylu, ak tá čovka má byť, ak má byť zadefinované na umiestnenie čovky, tak musí byť tam zadefinované aspoň umiestnenie pred tým, ako bude prebiehať celé to zisťovacie konanie, pretože to je tzv. SEA, vlastne posudzovanie vplyvu na životné prostredie strategického dokumentu a bez toho, aby tam tá čovka bola, tak to nebude zhodnotené vlastne tá čovka, takže tým pádom to znamená, že ak, tá, ak budete chcieť a budeme my všetci chcieť mať čovku, tak budeme musieť robiť nové zmeny a doplnky územného plánu. Nám zase on povedal, že týmto si to len skomplikujeme a sťažíme a nám išlo hlavne o to, aby sa to čo najrychlejšie vyriešilo, urobilo. Veľa ľudí na to čaká, na zmeny a doplnky územného plánu. My sme mu vysvetlili presne, čo chceme a on povedal, že toto je najrychlejšie riešenie a dodatočne tú čovku tam môžeme dať. Keď ju tam dáme teraz, že veľmi to skomplikujeme tým aj časovo, povedal, že oni to budú, že to bude posudzovať tie, akože budeme to na to potrebovať a týmto len týtočne predĺžime, čiže ty hovoríš teraz niečo iné, tak teraz nie je čo. Pozor, musíme si uvedomiť, zase tu labirujeme s pojmami, ktoré lajkovi sú neznámy. Je pojem EIA a pojem SEA. Absolutne každý strategický dokument, či aj územný plán je, ten žiadnu EIA neprechádza, to prechádzajú iba budovy. Hodnoty z EIA sa vypracováva už na samotnú tú čističku odpadových vôd. To EIA nepotrebujeme pre územný plán. Pre územný plán sa robí tzv. SEA, čo v podstate teraz aj bolo na tom životnom prostredí zahájené. Čiže je absolútne jedno, či v územnom pláne je nejaká čovka alebo nie je, aj tak musí prejsť celú. Musí ju prejsť. Skomplikované by to mohlo byť vtedy, ak vyslovene zákon o hodnotení a posudzovaní vplyvu na životné prostredie 24 z roku 2006 hovorí o tom, že v kategórii vodohospodárstva konkrétne čistianie odpadových vôd sa zisťuje, zisťovacie konanie, čo je menej, je od 2000 do 10 000 obyvateľov, ekvivalent čovky, a povinnosť už vypracovať posúdenie je na 10 000 obyvateľov. Nakoľko nemáme ani 2000 obyvateľov, tak to je trošku zavádzajúca informácia, pretože my nebudeme ani mať na niekoho zisťovanie. By sme nemali, ak by to tam bolo. Takže z toho pohľadu sa pýtam, prečo tam nie je zapracované. Pretože sme dali na odbornú kapacitu asi, ktorú sme vysúťažili teda, ktorú pani Kratochvíľa vysúťažila, a tak to zase dopadne. Ako keď je niečo vysúťažené, niekto išiel tam s nejaký odborný status má, tak my si myslíme, že jednáme s človekom, ktorý to povie otvorene, ktorý sa bude rozprávať o tom odborne a tu vlastne evidentne sa to niekde križí. Dobre, aj teda ste nejaký nedostatok tej informácii, ktorú on podal, máme zápisnicu z toho rokovania? Je to v tej zápisnici uvedené, že on to takto argumentoval? To by sa muselo pozrieť, to neviem, či si zapisovať ako pamätá úplne, ale my si to pamätáme, že sme tam boli. Dobre, zapísané. Dobre, takže ak to v zápisnici nie je, tak on môže potom to ako odmietnúť tento názor, že nič také nepovedal, to je za prvé. Preto vždy pri výkone verejnej správy je potrebné robiť záznam. Áno? Preto ten zákon ustanovuje, že vždy pri výkone verejnej správy je potrebné ten záznam, aby sme my mali potom v rukách ten dôkaz, že nejaký odborník nám niečo povedal. To je prvá vec. Druhá vec, viete, kto to je ustanovateľ územného plánu? To je človek, ktorý, ak obec nemá odborník
nejakého poslanca alebo pracovníka nejakého odboru, ktorý sa vyzná v tomto, tak ten je osoba, ktorá obhajuje záujmy obce. Čo na to povedal ustarávateľ, na tento argument spracovateľ? To je ďalšia otázka. No ja som to konkrétne riešil s tou pani Cukrovou a ešte predtým, než sme sa stretli, než sa ten dokument poslal a ona povedala, že toto je v podstate akože zaslanie v takom rozsahu, jak to je a že nie je problém tam doplniť ešte nejaké veci. Čo sa týka napríklad regulatívov a týchto vec, to nás zaujímalo. A potom som vyvolal stretnutie s inžinierom Vámošom, ktorý nám v podstate vysvetlil tú situáciu a na základe toho až potom sa poslali dokumenty do Senice na ten odbor životného prostredia. Dobre, ďakujem za odpoveď. Pani Cukrová, pani architektka Cukrová, ona vyslovene povedala, že nie je problém tam doplniť ako tú čovku. Áno, toto povedala. Je to niekde zafixované zase? To neviem, to je prvá vec. To je prvá vec a druhá vec, samotný obstarávateľ je prítomný na koordinačných stretnutiach so spracovateľom, čiže človek, ktorý má hájiť záujmy obce ako odborný garant, ktorý má dohliadať na to, že odborník nepovie niečo, čo je v rozpore so zákonom alebo čo nie je ako úplne v poriadku, ktorý má vlastne garantovať obci, nie ten spracovateľ, pretože ten spracovateľ, úlohou spracovateľa je urobiť čo najmenej za čo najviacej peňazí. Ale úlohou ustarávateľa je hájiť záujmy obce. Takže z toho pohľadu si myslím ja svojim sedláckym rozumom, že asi by bolo vhodné, keby ten ustarávateľ bol prítomný, pritom keď zhotoviteľ niečo argumentuje laikovi. Bola prítomná pri tom rokovaní stretnutí? V tej našej pracovnej porade poslancov nie. Dobre, ako je teda zaručené, aký mechanizmus vlastne je odovzdávania tej informácie toho, čo bolo povedané na tom stretnutí, na tej pracovnej porade, tomu, kto má vlastne obhajovať tie záujmy obce, čiže má preveriť, že či ten spracovateľ nám dal pravdivú informáciu. Ja som mal za to, teda sme mali za to, že keď inžinier Vámoš poslal inžinierke Cukrovej materiály, ona to spracovala do tej podoby, aby to zaslala, aby sa to zaslalo na ten odbor životného prostredia, tak máme za to, že to je v poriadku. Dobre, a vy ste si istí tým, že inžinier Vámoš poslal architektke Cukrovej aj vaše pripomienky k svojej práci, aby to skontrolovala? Máte niekde nejaký dokument alebo doklad o tom, že aj toto posielal je? To neviem teraz posúdiť, či je posielal niečo? Ja vám do toho trochu skočím. Pokiaľ si pamätám, tak my sme na pracovnej porade hovorili o tom, že by ten územný plán alebo doplnky, alebo neviem, okolo toho mal posúdiť odborník. Ja sa vás opýtam. Je niekto z poslancov odborník? Ja sa hlásim, že vôbec nie. Vôbec tomu nerozumiem a ani som sa tej porady nezúčastnil, pretože neviem, čo by som tam robil. A pokiaľ ja pána Blažka počúvam, ide mu o to, aby sa aj s pánom Vámušom rokoval odborník. To, čo on povedal, pravdepodobne, to hovorí, keby som tam bol, to by nepomohlo. Ale to, čo ten pán vám už povedal, tak to asi, alebo tá inžinierka, alebo ja neviem, no, to sme museli prijať. Pokiaľ tomu to je bez toho, že by sme sa nejako k tomu vyjadrili, odborne hovorím, ja tu nevidím ani jedného z vás odborníka, pardon. Tak, o tomto je tu náreč, aj podľa tohto príspevku diskusného, alebo aký to je, mi je to úplne jasné, že naše stanovisko nemá vôbec kto obhadovať po odbornej stránke. To je príste, ako keby mi niekto išiel vysvetľovať, jak mám učiť pridávne meno. Asi tak. Takže ja neviem, ako to všetko prebehlo. Chápem jedno, že je najvyšší čas, aby sa začalo niečo robiť. To je fakt. Ale keď už to máme urobiť, tak urobíme to poriadne. No a myslím, že takéhoto človeka, takéhoto odborníka by sme nutne na tej obci, alebo teda
potreboval. Pokiaľ toto neurobíme, tak zase budeme len závislí od nejakých ľudí zvonku a vieme, čo sú to za ľudia, nemám nič proti ním, ale zažil som ich už za tie roky hodne. Tak neviem, či sme v tomto smere neurobili chybu, inak by sme sa dohodli, že budeme nejaksi akceptovať názory pána Blažka, asi ste to aj urobili, no len asi to nepadlo na úrodnú pôdu, ale potom ešte jednu vec poviem, že pokiaľ on nejaký návrh mal, alebo niečo také, tak snáď bolo povinnosťou po tomto zasadnutí ho s výsledkami oboznámiť. Neviem, či sme to urobili. Toto už je záležitosťou vedenia obce, nie nás. Takže zase sme tam si zabehli, považujem to za svoju uličku, znova toto. Aj keď opakujem ešte raz, ja viem, že sa nás tlačí čas. Ono pravda, blížia sa aj voľby, takže väčšina z vás asi predpokladám, že bude chcieť pokračovať v tejto práci, tak bolo by dobre, keby niečo bolo za nami vidieť. Ale aby to nebolo zbytočne urýchlené, aj keď hovorím ešte raz, alebo piatýkrát, treba začať s týmto niečo robiť. Ale to, čo som tu počul, tak vyzeralo to tak, že už to asi nepôjde. To mi pripomína 20 rokov dozadu toto, jak to nepôjde, lebo to bude zase náročná práca a tak ďalej, zasiahne do toho niekto druhý, tak ja neviem. Máme dve možnosti, alebo teda budeme robiť všetko podľa Vánuša, alebo sa pokúsime nejakým, neviem, ako hovorí, že nátlakovou akciou, alebo nejako donútiť ho, aby sa určité návrhy, jak si realizovali. Neviem, či toto za momentálnej situácie sme schopní. To neviem. Ale ja neviem, dohodnúť sa dohodol, ale tu je správne povedané, že ten pán Vánuš tu na nie je. To je to isté, budeme možno dnes o tom hovoriť, ako s kontrolou. Pokiaľ je kontrolór tu, to je úplne iné, keď je kontrolór Bratislava. Toto je rozdiel. A uvidíte, keď budeme tu nám hovoriť možno o tej situácii, ktorá nastala, tak potom si to povieme, jak to vyzerá toto. Ja by som tomu takisto povedal, toto je vážne taká kritická situácia, keď odborové si robia amatér. Toto je čistý amatér, je to, čo sme my spravili s pánom Vánošom. Celá tá skupina absolútne nehájí záujmy obce v tomto územnom pláne, týchto zmerách a zákonkov. My sme sa už niekoľkokrát dohodli, že si prizveme odborníka, ktorý bude hájiť skutočne záujmy obce. Toho odborníka sme našli. Je to špičkový odborník, ktorý sedí tu, je to pán Blažek. Niekoľkokrát sme sa dohodli ešte za bývalé starostky a momentálne za nášho nášho zloženia, že budeme, že prízeme odborníka, ktorý nám pomôže dať relevantné požiadavky do územného plánu a spraviť taký plán, ktorý bude hájiť, ktorý konečne bude hájiť záujmy obecné. Ľudí, ktorí budú hájiť takisto záujmy obecné. Lebo ľudia, ktorí sú zvonku, hája záujmy iba svoje, nie naše. Takto sme sa niekoľkokrát dohodli. Bože, o to neplatí, neviem prečo. Na tom stretnutí mal byť pán Blažek prítomný. Nič inšie nechcem povedať. Keby tam bol, tak okamžite by sa viedli. Ešte by som tomu podotkol. Pán Blažek nám už vykonal viacero, dovolím si povedať, celkom dosť veci od urbanistických štúdií až po návrhy do zmena doplnka územného plánu. Čo je dosť obdivuhodné, alebo možno pre niekoho zarážajúce, alebo neviem, ako to tu zoberie. Všetky tieto veci boli spravené zadarmo. Fakt skutočne zadarmo. Vysoko odborná vec a my takisto, my znovu si nevážime týchto odborníkov, ktorých tu máme, hodili sme to do duša a znovu dáme na ľudí, ktorí sú úplne cudzí tejto obce, im ideme platiť a títo ľudia absolútne nežijú tu a nehájia naše obecné záujmy. Trošku by som do toho vstúpil, všetko to vyzerá pekne, ale toto vedenie zdedilo tú situáciu a ustávané to bolo za niekoho iného. A ja len tú
technickú stránku vám poviem, keď raz bolo overené správne niečo obstarané a malo to nejaké pravidlá, my to musíme dodržiavať. Veľmi ťažko sa bude obhajovať, že sme niečo obstarali, k tomu potrebujeme obstarať ďalšieho odborníka, ktorého bude musieť vôbec zaplatiť. Jediný problém je technicky v tomto, lebo je to napadnutelné. Keď už to bolo obstarané, vieme, ako to bolo obstarané, vieme, kto to obstarával, je to zdedené, ale nie sme v súkromnom sektore. Splnili sme určité podmienky, postupy, pravidlá a odôvodní, že keď sme niečo vysúťažili, nie je to dobré a potrebujeme k tomu niekoho iného, je asi trošku problematické. My sme sa predsa dohodli, že nájdeme spôsob, ako sa to dá. My sme ten spôsob ani nehľadali, alebo jednoducho nenašli. Ešte dokončí myšlenku, aby som nezabudol. My veľmi dobre vieme, ako bolo toto obstarávanie spravené. Práve to je ten dôvod, prečo potrebujeme odborníka, ktorý bude hájiť obecné záujmy a túto stranu obecnú, z našej strany. Preto sme sa dohodli, že prísveme nejakým spôsobom a nájdeme spôsob, že prísveme nezávislého odborníka, ktorý v podstate zostaví alebo pomôže nám zostaviť požiadavky do týchto zmien a dopunkov. Pokiaľ my sa spoliehame na to, že toto spraví pán Vámoš, on to síce spraví, ale ja mám veľké obavy, že on vôbec hájí obecné záujmy. Toto je hlavný argument a ďalší argument, že kvôli peniazom spravíme, každý pozná príslovie práce platná, málo platná. Toto je presne toto, práce platná, málo platná, rýchlo potrebujeme niečo spraviť, my to spravíme a zároveň budeme robiť znovu to isté a ďalšie obstarávame. Duplicitnú robotu, len preto, lebo sme sa nechali zviesť niekým, kto nehájí obecné záujmy, iba záujmy niekoho. Ja stále chcem, aby sme našli spôsob, ako prizvať odborníka, ktorý nám pomôže zostaviť tieto zmeny a doplnky. Do takého štádia, aby sme mohli ľuďom s čistým svedomím predložiť, že toto sú zmeny a doplnky, ktoré sme iniciovali, ktoré sme chceli a ktoré predložíme a za ktorými si stojíme a vieme, že to je dobre. Lebo toto, čo prišlo z jeho strany, dobre nie je, v žiadnom prípade. A ja teda neviem, ako sa dá dokázať, že ak teda prepáčte, dobre, tak môžeš. Ak tu pán Blažek povedal, že on nepostupuje správne, pán Vámoš, a ak to, čo povedal pán Vámoš, nie je správne z odborného hľadiska, tak to už potom je dôvod na to, aby možno aj nepokračoval, nie? Ja neviem. Ja to len doplním. Ja jednoznačne nehovorím, že on povedal, on to urobil niečo nesprávne, pretože vždycky je to o tej interpretácii. Ja len kladiem otázky, prečo to tak je. Pretože ja môžem argumentovať nejakým zákonom, ktorý nám niečo ukladá a možno pán Vámoš a pani Cukorová vedia naviac, čo neviem ja. A z toho dôvodu je to takto. Ale nakoľko ja som aj potom, ako predchádzajúca pani starostka odstúpila, ako pán magister Smolár prezal funkciu zástupcu, ja som ponúkal aj bezplatne konzultačnú činnosť, pomoc, pretože mne nejde o tie peniaze. Ja chápem, že tie desiatky tisíc eur, ktoré mi neboli zaplatené, my zaplatené už nikdy nebudú. Ale ja som občan, ja som tu vyrástol a pre mňa je oveľa cenejšie, aby tá obec nebola zlikvidovaná, než to, že aby som zarobil o 1000 eur viacej alebo menej. A mňa mrzí, že ja keď ponúknem niečo, ponúknem pomoc, pomocnú ruku, tak je mi sa mi otočia hrtom, nikto na mňa ani nereaguje, pohnú mi ešte do tváre a potom sa tu diskutuje o tom, že akože sa to nedá zrušiť, to výberové konanie pána Vámoša a tak ďalej. Ja som úplne od začiatku roku 2019, keď som ponúkol tú pomoc, som povedal, mojou ambíciou nie je byť spracovateľom územného plánu. Ja chcem iba vám pomôcť, vám poradiť, ako to urobiť tak, aby to pomohlo obci, aby bol kvalitný, dobrý územný plán, ktorý pomôže rozvoju obce. To je všetko. Ďakujem. Ďakujem.
Ešte by som k tomu doplnil, treba si uvedomiť, že sa mení stavebný zákon. V tomto prípade kvalitný územný plán obce bude absolútne zásadná vec, aby bola v obci kvalitná výstavba. A aby sa tu proste... Toto je absolútne zásadná vec, na ktorú my si teraz nedáme pozor, tak to nenávratne zistí tvár obce. Budúca výstavba, alebo znovu sa bude pokračovať v trende, že každý si môže postaviť, kde chce, čo chce a ako chce. O tom to je. A my keď sa uchvátime, práce platná nám malo platná, potrebujeme to rýchlo, každá rýchla práca nestojí za nič, pokiaľ je kvalitná. Toto je poruka, ktorá sa podľa mňa neodmieta. Ja ešte k tomu chcem povedať, že v podstate toto sa rieši od 2018 roku a možno aj to je problém, že to trvá tak dlho, lebo sme mali toľko sedení, toľko rôznych návrhov a podobne, že už sme sa možno v tom aj skratili a to je asi zásadný problém. To verejné obstarávanie sme kontrolovali aj s kontrolorom, to prebehlo transparentne, tam nebolo čo akože vytknúť, lebo tam sme nenašli nič, takže to musíme akceptovať. Ale Juraj, ty nechápeš, prepáčte teda, tu ide o to, že tuto sú vám ponúkané bezplatné odborné rady a pripomienky a teda účasť na tých sedeniach s tým inžinierom, pánom inžinierom a toto, že vy odmietate. Lebo však tu pokiaľ ja chápem, tak on nechce za to platiť, za tie sedenia. Ja neviem, ja keby som mala takéhoto človeka, tak poviem hlavným, že tým desiatým. Môžem aj ako to vstúpiť, ja by som môžem, že pridala k tomu tak, že či by nebolo rozumnejšie tieto zmeny a doplnky zapracovať, ukončiť túto časť, lebo sú tam určité návrhy tých stavebníkov, ktorí potrebujú aj, aby už sa to pohlo ďalej a aby mohli vlastne začať stavať. A potom sa dohodnúť na novom územnom pláne na základe aj toho, že bude ten nový stavebný zákon vstúpiť do platnosti. Ale že ten stojí ďalšie tisíc, o tom sa tu bavíme. Ja, teraz nakladáme nejaké tisíce na zmeny a doplnky. Potom ideme ďalšie tisíce, celý ten proces budeme robiť znovu. Tu je veľmi dôležité to, že územný plán zmeny a doplnky schvaľuje zastupiteľstvo. O čom sa tu bavíme? O tom, že my máme nejakú predstavu a túto predstavu musí niekto naplniť. A to je ten, kto vyhral verejné obstarávanie. Pokiaľ túto predstavu nenaplní, tak ho neschválime. Čiže o čo tu ide? Tak sa netvárme, že nemáme tú moc. Ide o to, treba konať. Ide o to, že... Dôležité je, že keď tu pán Vámoš bol, mal tu byť aj pán Vážik. Sme dohodnutí s tým, že súhlasíme s jeho regulatívami, chceme to, čo nám navrhol, pretože nám to vysvetlil, bol s nami na jednom sedení a jednoducho, keď sme toto chceli, mali sme si to presadiť. A toto je to dôležité a nepustiť od toho. Jednoducho pán Vámoš má nejaký názor. Pán Vámoš tu nežije, pánovi Vámošovi je jedno, čo tu bude a nebude. Ja ťa iba doplním. Absolútnu pravdu v tom, že on má naplniť naše predstavy. Jediný problém je v tom, že naše predstavy sú predstavy amatérov. My tu potrebujeme predstavu odborníka, tú predstavu dať do nejakej odbornej reči, ktorú on potom zapracuje do toho územného plánu. O tom to je. A s odborníkom musí jednať odborník, nie amatér. Územný plán je strategický dokument, ktorého úlohou je v prvom rade aj verejný záujem. A byť spracovaný tak, aby chránil všetkých stavebníkov, ale nadradený je verejný záujem. Čo tým chcem povedať? V žiadnom prípade bol by som veľmi nerád, keďže si niekto myslí, že ja som proti tomu, aby niekto staval, aby sa niekomu umožnilo stavať a tak ďalej. Naopak, ja som ten prvý, ktorý je za to, aby sa obec rozvíjala. Ale
keď nebude dobre urobený ten územný plán, tak my si ani neuvedomujeme, nakoľko naša právna negramotnosť je na veľmi vysokej úrovni. My si neuvedomujeme, že keď územný plán bude nesprávne urobený, tak absolútne každé územné rozhodnutie a stavebné povolenie je právne napadnutelné a tým pádom každému, komu vydáme takéto stavebné povolenie, je v nebezpečenstve podľa stavebného zákona do 2 rokov od nadobudnutia od správoplatnenia stavebného povolenia je možné s ním robiť čokoľvek. Zrušiť, prikázať zbúranie stavby a tak ďalej a tak ďalej. To nie je jediný nápravný mechanizmus. A takýchto mechanizmov je tam veľa a my keď neurobíme dobre, keď nebudeme mať dobrý územný plán, tak my hovoríme našim občanom, vy ste nám úplne jedno, pretože my vás nechceme chrániť, my chceme iba vyzerať pekne, ale vo výsledku, keď sa niečo stane, nedaj to, tak vy to všetko zlíznete a vaše nehnuteľnosti budú znehodnotené. Môže prísť niekto a môže vám prikázať váš dom, ktorý ste si nákladne a pracne vybudovali nový dom, tak vám prikáže zbúrať. A také prípady už na Slovensku sú. Keď som to dobre pochopil, tak z toho mi vychádza, že aj terajší územný plán nie je dobrý. Územný plán je vždycky konsenzus nejakého verejného všeobecnej stratégie obecne. Územný plán vo výsledku je veľmi subjektívne hodnotiť územný plán, či je dobrý alebo nie je dobrý. Môže byť aj dokonalý územný plán, ale keď stavebný úrad nerešpektuje územný plán, vždy vznikne veľký problém. A naopak, môže byť perfektný stavebný úrad, môžu byť osvietení odborníci na mieste, ale keď majú zlý nástroj, zlý územný plán, tak nikdy nedosiahnu dobré riešenie. V tomto je vlastne tá nemožnosť jednoznačne povedať, čo je dobrý a čo je zlý územný plán. Vôbec možnosť poslať tomu žiadateľovi územnú plánovaciu informáciu a tá, no keď si žiada, že chce stavať, nie? Tak my mu musíme vydať UPIčku takzvanú, územnú plánovaciu informáciu a my sa riadíme týmto územným plánom, že my si ho musíme naštudovať, pozrieť a na základe toho mu to potom vydáme, keď mu vydáme negatívnu, tak stavať nebude. Dobre, ja s tým súhlasím, toto je postup podľa zákona. Kto z vás si myslí, že v obci sú všetky stavby v súhľade s územným plánom? Pretože ja vám môžem urobiť exkluziu na 3 dní, vám garantujem, že 3 dní budeme mať čo robiť, keď vám budem ukazovať iba tie stavby, ktoré sú v rozpore so súčasným platným územným plánom. Z roku 2007. To sa nedá potvrdiť ani vybraniu. Dá sa, ten dokument je jednoznačný, určujúci. A ten, kto nevie, čo ten dokument znamená, čo zobrazuje, čo vyjadruje, tak len ten môže povedať, že sa to nedá jednoznačne určiť, pretože územný plán jednoznačne určuje, jednoznačne. Tam sú všetky, problém je v tom, že drvivá väčšina, za prvé, územnoplánovacia informácia, ja som na Slovensku videl iba 2 obce, ktoré vydávajú územnoplánovacie informácie. Ostatné vydávajú nejaký paškvil, ktorom napíšu, pozemok sa nachádza v intraviláne alebo zastávanom území. To nie je územnoplánovacia informácia. Čo to je územnoplánovacia informácia? Nechcem vám tu robiť lekciu, ale územnoplánovacia informácia obsahuje všetky regulatívy a požiadavky územného plánu. Čiže je to zhruba na 2 až 3 až štvorky u každému pozemku, kde sa určuje spôsob využitia, možnosť zastavby, objemová štruktúra, koeficienty zastavanosti, koeficienty zelenie a tak ďalej a tak ďalej. A takúto územnoplánovaciu informáciu som videl iba v 2 sídlach na Slovensku. 2. Takže nech mi nikto nehovorí, že územný plán nie je jednoznačne určujúci. To je absolútne jednoznačne určujúci dokument, ktorý jednoznačne určuje, kde čo môže byť, kde čo nemôže byť. A problém nie je v tom, že ten územný plán to neurčuje, ale že niekto nevie čítať ten územný plán. Že ten územný plán, drvivá väčšina sa len pozerá na hlavný a koordinačný výkres, ale nevidí, že tam je aj textová časť, že tam sú aj časti úsez, časti rôznych hospodárských a tak ďalej. A keďže nevie vyčítať tie informácie z toho, tak si povie, no však to nie je jednoznačné. Ďakujem.
Vravím, nechcem tu urobiť lekciu, pretože téma posledný plán je na hodinovú až po hodinovú lekciu. No hej, dobre, že my vydáme tú územnú plánovaciu informáciu a ďalej to posúduje stavebný úrad, teda ten náš senici. Pozor, tu je tiež omyl, pretože čo to je vôbec stavebný úrad? Stavebný úrad je prenesený výkon štátnej správy na obec. Čo to znamená? Pozor, občania. Kto si podáva žiadosť na územné rozhodnutie alebo stavebné povolenie, počúvajte. Ak obec nemá pracovníka, ktorý má oprávnenie rozhodovať o veciach stavebných, tak musí mať nazvolnený tzv. Spoločný stavebný úrad, ktorý je ale iba poradným orgánom, on nie je rozhodujúcim orgánom, ale to rozhodnutie prijíma štatutár obce. Čili buď starosta je zodpovedný za to, či to bude v súlade s územným plánom alebo nie, alebo zástupca starostu. Čiže keď stavebný úrad postupuje v rozpore s územným plánom, tak je to vždycky zodpovednosť toho starostu, to buď podpísať, že je to v rozpore s tým územným plánom, alebo to nepodpísať. Takže tú zodpovednosť, vážení občania, ak máte vydané stavebné povolenie v rozpore s územným plánom, čo je tady, čo tu je už niekoľko takých stavieb, tak zodpovednosť za to nesie starosta obce, nie nejaký spoločný stavebný úrad v Senici, ktorý je iba poradným orgánom a nie tým, ktorý rozhoduje. To je litera stavebného zákona číslo 50 z roku 1976 s neskoršími novelami a úpravami. Áno, tak ako si hovoril, že zodpovednosť je na štatutárovi v podstate. Oni ten materiál spracujú a prinesú ho na obec na kontrolu a na podpis v podstate. Presne tak. A zase je to otázka toho, kto tam sedí. Či tam sedia ľudia, ktorí majú nejaký súkromný záujem a na základe toho, že im niekto niečo dal do kapsy, tak napíšu do toho, je to v súlade s územným plánom, aj keď to nie je v súlade, a ten starosta, keď sa do toho nerozumie, len podpíše, alebo či sú naozaj čestí a hája ten verejný záujem a povedia, áno, toto je naozaj porušenie územného plánu. Hej, čo preto moja otázka bola na teba dá, že či tento územný plán, ktorý máme ešte platný, je v poriadku, lebo v podstate my sme iba rozšírili nejaké lokality, ale toto sme nejak veľmi nezasiahli, čo je pravda. Absolutne každý územný plán, ktorý bol schválený obecným zastupiteľstvom, je podľa zákona v poriadku, je to platný dokument a podľa neho sa musíme vyradiť všetci. Takže on je v poriadku. Otázka je, či pomáha rozvoju obce, to je druhá otázka. Ale jeden dom nebol postavený podľa neho. Toto bolo prijaté v roku 2007. Tento plán. A pokiaľ viem, tak od tej doby sme nepredali ani jeden jediný pozemok, čo to už to bolo hovorené, ja neviem koľkokrát. Tak či sme sa ho držali, alebo nie? Obecne nie, ale súkromník sa držal. Súkromník si postavil, no však v podstate sa ho držali asi. Alebo neviem, či sa ho držali. No. Ešte doplním takú vec. Ako vravím, územný plán je zákon pre obec. Keď je schválený, znamená, že sa podľa neho musí riadiť. Sú tu niektoré lokality rozvojové v obci, ktoré mali byť pripravené už v istavbe v nejakých dátoch. Časový interval 2015, 2017, 2025 sú obývali ešte niektoré. Presne. A to, že obec prijalo, obecné zastupiteľstvo prijalo takýto územný plán, to znamená, že ono berie na seba zodpovednosť, že túto lokalitu ja pripravím v tej výstavbe k tomu roku, ktorý je napísaný v tom územnom pláne. Takže je aj otázka k celému vedeniu obce, či už obecné zastupiteľstvo, tak aj starosta, čo robili, keď tieto lokality, ktoré už mali byť v roku 2015 pripravené, vystavené v roku 2017-2020, do dnešného dňa nemajú ani siete, ani cestu. A upozorňujem na to, že keď bude zmenený územný plán, takže niektoré lokality budú môcť byť zastávané okamžite, nie je obyhľadne, tak to znamená, že obec zase na seba berie zodpovednosť, že okamžite tam bude robiť siete a cestu. Tak tieto lokality, jedna už je tak spravená, jedna je zasietovaná, a tie
teraz hovoril, tak tie lokality musíme dať do takého termínu, do nejakých prípadov, lebo to vôbec nemôže zasieťovať alebo proste poriešiť tie všetky lokality naraz. To je nám jasné všetkým. Áno, preto napríklad v tých zmenách a doplnkoch sú tam dve nové lokality, ktoré majú byť zastavateľné okamžite, ktoré boli vyhľadané od roku 2025, sú zmenené na zastavateľné okamžite. Len tak mimochodom, že to znamená, že my budeme všetci musieť zaplatiť okamžite cestu a siete tam. No ale to musel potom spracovateľ svojvoľne zmeniť, lebo taká požiadavka nebola, že to, čo bolo vo výhľade, aby to zmenil na okamžite. Ja som sa niektorých zúčastnil, ale takúto požiadavku som nie, takže to muselo dojsť svojvoľne. Dobre, tak ale preto sa ja pýtam, že či to, ten dokument, ktorý tam bol podaný, či je v súlade s tým, ako ste sa vydohodli s tým spracovateľom a obstarávateľom, pretože ja som tam nebol. Taká požiadavka nebola, aby to bolo okamžite zastaviť. Tak ja predpokladám, že tieto termíny tam môžu doplniť, že to nie je problém. Ak chcete, aby boli upravené tie zmeny a doplnky ten návrh, tak by bolo ideálne to upraviť a zase to kolečko celé začať od začiatku. Pretože tá minimá to zisťovacie konanie na sedu už prebehlo. Ja sa opýtam, čo ďalej. Pretože už hodinu rozprávame o jednej veci, pozor. Keby to išlo takto ďalej, tak to budeme dodať. Neviem, či to vyriešime teraz, len mám jednu jedinú otázku. Čo v tomto smere možno urobiť ďalej? Nejaké riešenie? Sme boli dohodnutí po porade, že my sme boli dohodnutí po porade, že bude ešte teda rokovať s Braňom Peťo a bol tam nejaký návrh, ale viac neviem, či k tomu. Ja by som celú túto debatu posunul o... Mali sme nejaký návrh. Ja som celú túto debatu posunul ďalej a v podstate by som sa vrátil týmto posunutím na samý začiatok, keď sme začali riešiť územný plán. To znamená, my sme síce niekoho vysúťažili, niekoho máme. Prvá možnosť je, budeme pokračovať v tom, čo je nabehnuté. To znamená, budeme súhlasiť s tým, podľa mňa to je paškiel alebo proste skopírovaný starý územný plán do nového plášťa. Alebo si prizveme odborníka, ktorý nám spraví alebo pripraví minimálne tie regulácie alebo také zmeny a doplnky, za ktoré sa nebudeme hábiť. Máme dve možnosti. Budeme pokračovať s Vámošom, z toho máme síce vysúťažené. Ale tomu Vámošovi môžeme predložiť požiadavky, ktoré nám vypracuje odborník. Ja nie som ten, ktorý môže vypracovať požiadavky, ktoré treba zapracovať do zemného plánu. Ja som povedal niekoľkokrát aj Vámošovi, že ja mu môžem povedať v podstate nejaký môj laický názor alebo niečo laickým spôsobom, na čo sme sa dohodli. Ale už to tu spomínam, niekoľkokrát s odborníkom treba s odborníkom sa má baviť odborník, nie laik. Toto je zásadná vec. Dobre, bavili sme sa o tom, že čo chceme, máme predstavu, našu predstavy spĺňa návrh pána Blaženka. Jediné riešenie tu vidím také, že pokiaľ sa má dokončiť toto, čo sa začalo, tak jednoznačne si treba sadnúť s pánom Vámošom a vysvetliť mu, že toto sú naše predstavy. A jednoducho za tie predstavy treba zaplatiť. Takže to je jediné riešenie, ktoré je reálne. Potrebujeme vám predložiť požiadavky. On to má vysúťažené. My potrebujeme predložiť materiály, ktoré chceme zapracovať do zemného plánu. Toto potrebujeme. Na to týždeň, nech to tam dá, hotovo. Ale tie materiály musí pracovať ja, tie materiály musí pracovať odborník. A za to sa musí zaplatiť. A zaplatíš to z čoho teraz? Marta, za kvalitu sa platí. Ale z čoho to chceš zaplatiť? Ja nemám nikde. Čo sa má ešte reagovať? Ja sa to pýtam.
ktorý robila pani, ktorá bola zazmúdená. A to bola ináč jeho katastrofa. Čiže vy z tohoto vyhráte inú šancu, keď chcete kvalitný územný plán, tak musíte z toho nejakým spôsobom vyklúčkovať. No to je jasné. To znamená, že dobre, bude to asi ten pôvodný plán robiť, ak mu teda nedokážete, že po odbornej stránke nie je schopný, neviem, či sa to dá, ale vy tam jednoducho musíte dostať pána Blaška. Lebo vy, tak ako povedala tá zástupca, vrátime na začiatok, vy nemáte ani odborné vzdelanie, ani schopnú zásobu, ani iné schopnosti a mechanizmy, aby ste s pánom Bartušom mohli rokovať. Vy to neviete. To vie jedine tento plán. A vy keď chcete mať národný územný plán, tak z tohoto musíte vykúčkovať podľa mňa takýmto spôsobom. Vy musíte mať pri sebe odborníka, to čo hovorí Peťo. Lebo vy ste všetci laici. Vy neviete komunikovať s Bartušom. Ja sa obávam, že ani pán Bartuš není odborník. On vám povie to, čo on chce, lebo vy tomu nerozumiete, vy to neviete. To, čo bude mať rýchlo hotové. Presne tak. A málo práce a vie, že dostane to, za to, je úplne jednoduché. A vy nemôžete, pán Kotko, nedívajte sa. Ja viem, že vy máte pravdu, vy strážite peniaze. Ale toto nemôžete stále hovoriť, že zdedili sme a nemáme peniaze. Lebo toto naozaj poznačí obec na 500 rokov dopredu. A veď tá obec už je zmrzačená do určitej miery teraz. Ja by som to ešte vyrovnal k jednej veľmi jednoduché veci, čo sa týka peňazí. Buď si kúpim vlastné čisté hodinky, ktoré mám kde, alebo si počkám na švajčiarske hodinky, ktoré mám budú stať síce viac, ale za kvalitu sa platí, ale hodinky, ktoré budú na dlhú dobu veľmi dobre. Toto je prirovnanie, ktoré ma napadlo a platí to aj v tomto prípade. Buď sa spoľahneme na týchto odborníkov, ktoré nám vysúdia z toho minulé vedenie, lácne je rýchle, alebo si množstvo priplatíme a nájdeme spôsob, ako na to a vytvoríme kvalitný územný plán, za ktorý sa nebude hábiť a ktorý nebude hýsiť túto obec, ale posunie ho do predu. My máme už nachystané kopec veci, len to treba posunúť, ale toto rieši iba kvalitný územný plán, ne tento paštil, ktorý nám bol predložený, čítali ste ho? Videli ste, dokážeme porovnať, jasne, ale dokážeme porovnať kvalitný územný plán a toto, čo máme my, dokážete to porovnať ako laik? Peťo, niekto za túto prácu dostane zaplatené. A keď my máme nejakú predstavu a tu splňa návrh pána Blažeka, no. A ja ten návrh predložím pánovi, ktorý má mať za to zaplatené, ale neurobil to, tak nech to zaplatí tomu, kto to urobil, to je veľmi jednoduché. A prečo? A my ho rozhodujeme, či to schválime. Daj návrh, jak som to povedal. Keď mu to neschválime, tak sa mu to nezaplatí. Sú zápisy, ktoré môžete... Sú zápisy, ktoré môžete... Sú zápisy, ktoré môžete... Je v čom
zápise aj to, že on argumentoval, že konzervený plán prebieha musí prejsť cez EU, alebo tieto veci, to sú práve tie veci, ktoré poukazujú na nejaké nedostatky jeho práce. Ale ak to tam nie je, alebo ak to on nepovedal, alebo ak ešte vysvetlil nejaké faktory, ktoré to podmienujú a ja ich nepoznám napríklad, tak to znamená, že on má pravdu. O tomto ja teda hovorím, o tomto som ja hovoril od nich na začiatku. Hej, tá prašná porada bola v podstate o tom, aby sme posúdili, či teda tie dokumenty môžu poslať na ten okresný úrad, na to posudzovanie. Ďalším bodom bol regulatívy, či môžeme nám dopracovať do toho, a čo, to sme riešili na pracovnom projekte. Lebo to sme zistili, že nám tá chýba v podstate v tých zmenách. Takže ak ste zistili, že nám tam toto chýba, to znamená, že čo vám nechýba? To znamená, že nám čovka v obci nechýba? Chýba, že to hovoríš, že kvôli tomu bolo to pracovné stretnutie, že sme nezaznamenali, že by to v tých zmenách a doplnkoch bola zaznamenaná tá čovka. On sa jednoznačne vyjadril, že pokiaľ tam tú čovku dáme, že to zbytočne predĺžime a že to bude musieť byť posudzované vplyv na životné prostredie, bude sa musieť robiť EIA. Toto nám povedal niekoľkokrát. Takto to bolo. A my, aby sme to zase nepredĺžovali, povedal, že toto sa dá všetko dorobiť dodatočne. Dodatočne tam vieme vložiť regulatívy, dodatočne tam vieme dať ten pozorok na čovku, všetko vieme urobiť dodatočne. Toto je odpovedník, ktorý to vysúťažil. Takže komu máme veriť? Dodatočne budeme za to platiť, ktoré spraví zadarmo dodatočne. O tom to je. Dobre, posúďme sa ďalej. Ale ty mi sám, že sme sa snažili tu tam zapracovať, nie? Ale Juraj, ja som odborník, ja nedokážem argumentovať. Ja potrebujem tu niekoho, kto dokáže argumentovať odborný názor. Ja to nesem. Máme tu návrh? No. A teda ja hovorím, že toho človeka tu máme. Len ho nechcem. Nikto nikto z vás to nie, akože ten odborný názor. Však, to sa baví celý čas. Budem reagovať na pani Praškovičovú aj na pána učiteľa Vláža a ohľadom toho, čo pravila pani Praškovičová. Ale aby to neskončilo tak, že bude to mať perfektný územný plán, ale ľudia nám budú odchádzať a nebudú chcieť tu stavať. Práve to, o tom je dobrý územný plán. Keď je územný plán dobrý, tak ten naopak vytvára možnosť a nie je obmedzený. Takže ak bude dobrý územný plán, tak tu budú naopak možnosti stavať a bude oveľa menej komplikácií v tom, aby ľudia stávali. To znamená dobrý územný plán. Menej obštrukcií pri týchto stavbách. A budú náhodou, čisto teoreticky, ak sme sa hneď na začiatku roku 2019 bavili, ak budú vypracované aj územné plány zón jednotlivých častí obce, alebo minimálne urbanistické štúdie na tej zóne, tak ľuďom odpadne ešte jeden schvaľovací proces, čiže nepotrebujú územné rozhodnutie. Stačí vyslovene, sa skráti zhruba o 3 až 5 mesiacov schvaľovací proces a vôbec celé projektovanie. Ale pravím, to všetko, ako vie ten, kto v tom funguje, kto v tom pracuje, laik nikdy nevie, jak to funguje. Na pána učiteľa Baláža, na jeho otázku, čo ďalej, alebo ako sa môžeme posunúť, čo môžeme teraz robiť, opätovne opakujem, ja som pripravený pomôcť. Je to vždycky otázka dohody, čo vy odo mňa chcete, sa najprv musíte dohodnúť, čo vôbec vy chcete. Áno? Vy ako orgán vedenia, či už kolektívny orgán, alebo individuálny orgán, ktorý zastupuje obec, čo vôbec chcete, na základe toho ja vám môžem pomôcť. Ja som vždycky bol ten idiot, ktorý som navrhoval to, čo ja považujem za správne a vo výsledku ma všetci ignorovali, pretože to asi nie je v súlade s tým, čo chcete vy, ale aspoň ja si to tak ako vysvetlujem, alebo v čom je problém? Peniaze. Dobre, koľko mi bolo zaplatené? 15 000. Ja som tam videl nejaké drobné faktúry z konca minulého roka, ale nepozeral som sa na to podrobne, ja každý deň kontrolujem faktúry, zmluvy a tak ďalej, ale na to, aby sme mohli toho odborníka zobrať, musíme mať peniaze. Dobre, tie faktúry sú tam verejne dostupné.
Urobil som pre obec prácu zhruba za 36 000 eur, bolo mi zaplatený 1 200 eur za to, že som bývalej starostke urobil manuál na to, ako robiť územnoplánovaciu informáciu a nejaké administratívne činnosti. Na to sú aj tie faktúry vystavené za územný plán, za prácu na príprave územného plánu, na pomoci pri získaní obstarávateľa, na ostatných prácach nad územným plánom by bola zaplatená nula. Na všetky práce, čo sa týkajú čistiarne odpadových vôd a kanalizácie, by bola zaplatená nula. Na všetkých strategických dokumentoch, ktoré som vypracoval, by bola zaplatená nula. Tak sa opýtam, tie dokumenty, čo ste vypracovali, obec ich už použila? Potom, keď som videl, ako pani Kratochvíľová zneužíva moju prácu, tak ja som to podmienil tým, že všetky ostatné dokumenty, ktoré boli vypracované, ja vítam až potom, ak mi bude aspoň podpísaná objednávka, pretože ona povedala, ty nemáš u nás nič podpísané, ani zmluvu, ani objednávku, takže ja ti nič nemusím zaplatiť. No, takže dostávame sa k tomu technicky, áno, technicky. Vy ste vypracoval, obec to nepoužila, lebo to nedostala, takže nemôžeme vám nič zaplatiť, nemôžete hovoriť, že si to urobil za nulu. Prvé, momentíček, sekundu. Technicky sa len bavím, nič osobné, áno? Takže nevieme posúdiť ani porovnať to, čo ste urobili, nakoľko to obec neobdržala, za to nemusela zaplatiť, keď nič neobdržala, a nevieme, v akom stave je to oproti stavu s tým pánom, jak sa volá, Vánošom, hej? To je druhý fakt. A tretí fakt, sme zase u tých peňazí. A je to obstaranie, jak tu na pán zástupca hovoril, bolo na to pozrené, podmienky boli splnené. Je x rozhodnutí súdov, aj kontroly, najvyšší kontrolný úrad, úrad pre verejné obstarávanie, že nejaký subjekt niečo obstaral, tak jak my teraz ten územný plán. V súvislosti s tým zistíme, že to nevyhovuje, alebo tam boli nejaké tie postranné veci a preto to dopadlo zle. A keď to chceme dorobiť, bereme ďalšieho človeka. Ich rozhodnutí je, že je to nehospodárne a naletí za to pokuta, lebo pri obstarávaní sa malo dodržať to, že malo tam byť všetko zahrnuté, čo objednávateľ od toho subjektu, čo to má dodať, požaduje. Ale tým, že to bolo na začiatku zle urobené, buď ten proces dobehneme a potom po určitom období sa to spraví, lebo vy to zadarmo nedáte, ste povedali, a obec teraz na to už peniaze nemá ani rozpočtové. Budem na to len reagovať, či vôbec niečo požadala o tom. Všetky moje výsledky mojej práce boli prezentované na mnohých pracovných poradách. Poslanci môžu to potvrdiť, môžu ako klamať. Je mi to jedno. Tá práca bola prezentovaná a bola upravovaná v súlade s požiadavkami členov obecného zastupiteľstva a bývalej starostky. A ja som vždy pravil, toto je už hranica, kedy ja môžem ešte niečo robiť bezplatne, ale potrebujem aspoň niečo mať v ruke, aby som vám to vydal fyzicky. K tomu neprišlo, takže z toho dôvodu som bol nutený nevydať to fyzicky. Ale tá práca vykonaná bola a bola odprezentovaná a bola aj menená, doplňovaná v súlade s požiadavkami. To len na doplnenie. Ja vôbec nespochybňujem vaše slova, pretože áno, tak to je bohužiaľ. Z legislatívneho hľadiska to je presne takto. Ja by som tomu ešte doplnil, my sme sa ešte od roku 2019 v podstate riešime tento problém územného plánu. Už vtedy sme sa na viacerých pracovných poradách niekoľkokrát zhodli, že budeme spolupracovať s pánom Vaškom ako odborníkom a žiadali sme na pracovných poradách pani starostku, aby vystavila nejakú objednávku na konkrétne veci. Tie konkrétne veci to boli. Či to boli urbanistické štúdie, či to boli v podstate len tie zmeny a doplnky územného plánu, ktoré chceme zapracovať do toho. Hlavne regulatívne. To je regulatívne. A tieto veci, tie objednávky zo strany obecného zastupiteľstva, to boli niekoľkokrát. Všetko skončilo u bývalej pani starostky, ktorá
konečnom dôsledku tú fyzickú objednávku, keďže ona je štatutár, ktorá bola nespravená. Z nejakého dôvodu vždy to skončilo u nej a bol. Bolo to rozpočtované v minulých rokoch, my sme schválili aj zmeny rozpočtu, kvôli tomu peniaze boli nachystané na toto. Tak ako tam bola snaha o stavebnú uzáveru a presne tak, snaha bola z našej strany, ale všetko skončilo u bývalej pani starostky, ktorá ten posledný krok, ktorý mala spraviť, to znamená spraviť nejakú fyzickú objednávku minimálne, alebo my sme sa bavili už o zmluve, o spolupráci, alebo o nejakej inej forme spolupráci. Ona toto nespravila, všetko skončilo u nej. Toto tu bolo. Tak môžem reagovať a rád by som to uzavrel. Ten bod, ktorý som začal, nebol ten, že aby som otvoril to, že či so mnou bude nejaká zmluva, či mi bude niečo zaplatené alebo nie, pretože aj keď ako tu argumentujú poslanci, aj keď tu argumentujú pán kontrolór, sme v stave, v ktorom sme. Buď to budeme akceptovať, alebo budeme hľadať nejaké riešenie. Nemyslím si, že je konštruktívne teraz sa vyhovárať na to, čo bolo, prečo to nie je tak, ako sme chceli, prečo sme v tej situácii, v ktorej sme, ale buď teda, ako sa rozhodnem, necháme to tak, ako to je a nech to dobehne tak, ako sa to už samé nejak ako prijavilo, že ako je nám to jedno, čo vo výsledku bude schválené, alebo skúsime nájsť spoločne nejaké riešenie. Ja som niekoľkokrát ponúkal, ja som otvorený diskusii, som otvorený spolupráci, ale do toho momentu, pokiaľ nebude z vašej strany konkrétna požiadavka, pochopenie, aby mi nebolo tlmočené nejaké pochopenie jednoznačné, čo sa odo mňa očakáva, čím ja môžem pomôcť, ja vám pomôcť nedokážem. Tým by som to uzavrel. Preto som ja aj začal tie otázky, prečo v tom návrhu tých zmien je to, čo je a nie je tam to, o čom sme od roku 2019 hovorili, že to sú kľúčové veci. A všetci ste o tom hovorili, že tam súhlasíte s tým, aby to tam bolo. A teraz ja vidím, že to tam nie je, tak som len položil otázku, sa zaujímam, pretože ja neviem, na čom ste sa vyhodli po výsledku dohodli so spracovateľom a obstarávateľom. A nakoľko, bohužiaľ som odborník a rozumiem sa tomu, tak vidím, že tam nie sú úplne tie najzákladnejšie veci, ktoré by mohli pomôcť rozvoju obci a sú tam len tie veci, ktoré by obec ako budú likvidovať, budú ju len zhoršovať. To bolo všetko, tým by som to uzavrel. Ďakujem, ja sa chcem ešte spýtať. Tak v tejto fáze, keď to je už aj teda akože na posudzovaní, či tam my môžeme ešte niečo vložiť? Lebo nám bolo povedané, že môžeme. Čo môžeme tam potom následne urbanistické štúdie vložiť, môžeme tam regulatívy ešte doplniť, takto nám to prezentovať, nie? Dobre, poprosím o pozornosť. Vložiť sa tam dá absolútne čokoľvek, ale podľa toho, čo tam vložíte, tak záleží od toho, či celý ten proces musí ísť od začiatku, alebo môže prebiehať kontinuálne a v procese sa nejaké čiastkové veci, ktoré nevplývajú na posudzovanie dotknutých orgánov, vplyvu na životné prostredie a tak ďalej, sa dajú vložiť aj potom, keď už prebehla nejaká seja a ďalšie iné zisťovania, sa dajú vložiť. Napríklad regulatívy stavebné, áno, objem zástavby a tak ďalej, to sa tam dá vložiť, aj keď už to kolečko prebehlo. Ale čo sa týka čovky, nakoľko to má vplyv na životné prostredie, tak z toho dôvodu to musí ísť celé všetko od začiatku. A záleží samozrejme od vás, od vedenia obce, čo vy chcete. Ale zákon nezakazuje to, aby v nejaký moment, keď ten schvaľovací proces ide, aby sa povedalo stop, my tu niečo doplníme a začneme ho celý od začiatku. To zákon nezakazuje. Ale my sme mu navrhli, aby tam každopádne dal nejaké technickú zónu, pretože on tam nechce dať vôbec nič a my sme mu povedali, že niečo nech tam dá, aby sme mali istotu a potom v rámci toho, že sme tam toto vložili, tak by sme to riešili. Dobre, ja ako ešte raz nechcem nikoho obvinovať, bolo by mi to, keďže to tak vnímate, že vás chcem obviniť niečom a tak ďalej. Ja sa opieram iba na to, ako
na tie materiály, ktoré ako bežný občan mám v dispozícii, ktoré boli zverejnené na Europortále a ktoré budú posudzované. Žiadna zhoda technická tam nie je, takže ja neviem, na čo ste sa vyhodli. Ešte raz opakujem. Ani v popise. Lebo to sme sa dohodli, že to tam dá. No a keď to dopracuje, tak to čo už prebehlo, sa musí začať od začiatku. Ja by som to teda ešte ukončil. Je jasné, že nás nikto nie je schopný na úplne úrovni sa baviť s týmto ľuďmi. Či je to vámož, alebo sú to úradníci, ktorí posudzujú tento rozhodný plán. To je prvá vec. Druhá vec je, pokiaľ chceme odborníka prizvať nejakého, ktorý nás týmto pomôže, je tu tento technický problém, čo spomínal pán kontrolór. Prečo nemáme napríklad ešte právnika? Ktorý nám nájde spôsob, hovorím, ako to pôjde, aby to nebolo napadnuté na tým. Môžeme kľudne, ako to zasúhniť, ale hovorím, právnik rieši v konečnom dôsledku až nejakú zmluvu alebo návrh nejaký, ale nerieši tieto faktické veci. A ešte proces nerieši právnik, vieš. Ešte posledná vec záleží, na čo sa dohodneme my. Ja som za toto riešenie, aby sme prizvali Braňa odborníka, ktorý nám dotiahne územný plán do takého stavu, ktorý bude dobrý. Záleží od nás, ako sa dohodneme. Či nájdeme spôsob, alebo nájdeme spôsob. Môžeme teda ešte zavolať inžiniera Vámoša a konfrontovať s tým, čo sme sa dohodli, či vôbec niečo na to spravil, alebo nespravil, či to zapracoval tie naše pripomienky. A môžeme tam prizvať pána Blaška a môžeme sa konfrontovať. To sa malo spraviť hneď, toto. My sme sa dohodli na všetko možno, len je na tom, že pán Blažek bude prítomný na tom stretnutí s pánom Vámošom, že? Toto asi nikoho nenapadlo, takéto niečo. Asi sme si mysleli, že sme majstri sveta my, ja neviem. Ale skutočne je to takto. Keby tam sedel, možno, že by to asi vyzeralo trošku ináč. Nadviažím na Petra, my nie sme súperi Vámoša. Ale kde, prosím vás? Nemáme na ňo. Potrebujeme lepšieho hráča. Dobre, tak ja som hovoril, pokiaľ si súhlasíte, môžem vybrať to stretnutie a zvýšime aj pána Blažka, aby bol prítomný a teda budeme sa pýtať na to, že sme sa naposledy dohodli a budeme s tým konfrontovať. Keď nás súdu, že to tam ide zapracovať všetko, čičovka, či regulatívy, takisto urbanistické štúdie, že tam budú ešte vložiť do toho. Tak sme boli na tom, že proste tam nehovorí ľudí, ale že to tak bude. Tak možno dobre ide, že sme proste takto pomali. S tým môžeme teraz konfrontovať. No však ale to je strata času, vieš. Keď si dobre pamätám, Vámoš ešte hovoril, že tie regulatívy, tam je tam tá grafická časť, ktorá je rozdávaná. Dobre si pamätám? Tie regulatívy, tam je grafická časť. Hovoril, že tie regulatívy sa tam dajú potom dodatočne, ktoré sa dajú doplne. Takže... Dobre, tak v podstate nás dohodli. Ja ho zavolám zajtra, do dnešného stretnutie a sadneme si k tomu a musíme to doriešiť. Tu vlastne nie. Ráno, súhlasíš s tým riešením? Ale to preto musí byť. Samozrejme, že my musíme aj určiť vzťah s Ráňou. To zase není také, že ona má kľúče vtedy, keď my si zmyslíme. No, to zase, to je tá právna stránka, alebo jaká toto. Však už o tomto hovoríme tiež 2 roky. Už sa všetko vymenilo, áno, a stále sme, jak si dovedeme na prvý názor aj po nás, tej knihy. Ja neviem, však teda...
Toto takisto musíme vyriešiť, nie že ona on nakúše, hoci kedy ja znova niečo urobí, však sme počuli, že ja si čo urobila, áno, ja som počul odôvodnenie, prečo tie peniaze nedostal, keď už hovoríme o tom. No, pretože nebola písaná objednávka. No, napríklad. A je to vybavené. No, žiadne doklad sme nemali. Čo sa povie ústne, to je úplne zbytočné. To sa dá. No. Čestné slovo môže dať len čestný človek. Tak preveríme možnosti nejakej objednávky. Podmienky sú zadeľa živitkovo až nejaký konzultant, proste. No niečo také, že neviem. Dobre, ale musíme si sa pánom Vánošom lekovať, lebo to je musíme sa takže to treba takto, že hodnúť do kopy a potom. Možno, že sa s tým človekom dá hodnúť. Dáme test, lebo ho nemôžem tam zapracovať nič, čo len sa. To je jasné. Takže to je celé. Dobre, tú technickú stránku teda poriešime a... dostáva v evidencii, ďalej uznesenie číslo 441/2022, program rokovania obecného zastupiteľstva, tento bol schválený. Uznesenie číslo 442/2022, schválenie členov návrhovej komisie, toto uznesenie bolo schválené. Uznesenie číslo 443/2022, schválenie overovateľov zápisnice, toto uznesenie bolo takisto schválené. Uznesenie číslo 444/2022 kontrola plnenia uznesenia o odpovede na dopyty poslancov z predchádzajúceho zasadnutia obecného zastupiteľstva. Toto uznesenie bolo splnené. Uznesenie číslo 445/2022 prerokovanie protestu prokurátora číslo KB40/22/2200/3. Toto bolo splnené. Uznesenie číslo 446/2022 schválenie zmluvy o spolupráci a združení finančných prostriedkov na projekt kooperácie v oblasti vzdelávania v pohraničnom regióne SK/AT Greenbaum. Toto bolo splnené. Uznesenie číslo 447/2022 schválenie zámeru prenájmu pozemku pre umiestnenie Z-boxu od žiadateľa Parketa Slovakia SRO v evidencii o tú obecné zastupiteľstvo schválilo zámer. Uznesenie číslo 448/2022 pošta žiadosť o kúpenie obecného pozemku PAZR Dušanom Mikulcom, toto je splnené. Uznesenie číslo 449/2022 pošta žiadosť o schválenie projektového zámeru výstavby veterných elektrární, toto bolo splnené. Z kontroly prijatých uznesení navrhujem prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Bosnom svetom Júre vede na vedomie kontrolu uznesenie s tým, že v evidencii zostávajú uznesenia číslo 240/2020 a číslo 447/2022. To je za to. Bez poslancov bolo za, nikto sa nevydal, nikto nebol proti. Dobre, teraz pristúpime, ten bod číslo 3 už sme prerokovali, takže bod číslo 4, a to je zmena rozpočtu číslo 3/2022. Poprosím pani Draškovičovú, aby predložila tento návrh. Teda ja som dostala odklady od pani Pačkovcovej, je tu niekoľko bodov. Ktorá to zapracovala do tej zmeny? Ja som zmenu rozpočtu robila, čo som nečo pani Pačkovcová. Má to veľmi správne.
hodnotím niekoľko bodov, ktoré teda začíname pri bežných príjmoch. Je tu vrátený príjem za projekt minulých rokov. Je to vrátka vlastne projektu Nemčina základná škola. Je tam rozdiel 4527 plus. Ďalej je tam... Poprosíme na mikrofón. Je tam ďalšie výdaje, a je teda výdajný styl odvody, obecný úrad, kedy je tam návrh zmeny rozpočtu o 5555 eur. A je to z dôvodu, že vlastne je nutné vyplatiť odmeny, ktoré sú štátom, alebo teda vládou Slovenskej republiky rozhodnuté ešte v decembri 2021, z dôvodu zlepšenia finančnej situácie pracovníkov vo verejnej správe na základe zákona 253. A je to vlastne na základe kolektívnej zmluvy prvého stupňa. Myslím, že niekoľko ste boli oboznámení, takže tam treba toto. A ďalej to potom ešte je zmena rozpočtu údržba objektív stromov. Tam zase náklady boli plánované 14 tisíc, ale rozdiel 11 tisíc, pretože zbrane zostalo len teda 3 tisíc. A potom je tam ešte základná škola s materskou školou pokrytie miest, presne z toho istého dôvodu, ako teda z tých povinných platených odmien na základe tej kolektívnej zmluvy prvého stupňa. Všetko? Dobre, ďakujem. Teraz poprosím pána kontrolóra, aby nám predniesol stanovisko k tomuto návrhu rozpočtu číslo 3/2022. Ďakujem, ja to spätnem, tie formálne časti vypustím, bude to zverejnené. Tiež som dostal tie doklady v bežných príjmoch, tam sa vrátka za ten projekt 4527. Bežné výdavky, na to mám ešte plus položka alebo údržba. Je požiadavka na navýšenie výdajov o 2900 eur na údržbu vodárne v zátvorke Lovusukom, ktoré vraj kúrajú. Došlo tam k poškodeniu oplaštenia, som bol informovaný, je tam potrebná oprava rozpočte na rok 2022. Neboli na údržbu vodárne prostriedky rozpočtované a sumu 2900 je potrebné zabezpečiť na opravu. Potom je tam tá požiadavka pre obecný úrad, mzdy odvody, navýšenie tam žiadajú 5555. Pozrel som sa na to, je to v zmysle tej kolektívnej zmluvy vyššieho stupňa pre zamestnávateľov, ktorí postupujú za prvý odmenu podľa zákona 553 z roku 2003. Táto zmluva je záväzná pre všetkých zamestnávateľov, uvedených v paragrafe 1 odstavec 1 zákona 553 z roku 2003 a tak ďalej. Je to v zmysle dodatku číslo 1 k kolektívnej zmluve vyššieho stupňa. Zamestnávateľ je povinný poskytnúť svojim zamestnancom odmenu v sume 350 eur podľa predmetného dodatku. Odmena nemá presne stanovený termín vyplatenia a reálne má byť vyplatená najskôr po výplatnom termíne za 10. december 2021, avšak postačuje vyplatenie aj v neskôršom termíne, najneskôr však do 30.6.2022. Nárok zamestnanca na odmenu podľa dodatku číslo 1 k tej zmluve vyššieho stupňa na rok 2021 nemá súvisť s peňažnými nárokmi zamestnanca, napríklad aj nárokmi vyplývajúcimi z národného projektu. Nárok na poskytnutie odmeny na zamestnanec, ktorého pracovný pomer trvá k dňu 31. decembra 2021 najmenej 6 mesiacov, teda musí byť splnená podmienka jedného zamestnávateľa alebo služobného úradu. Vzhľadom k uvedenému jeden pracovník nesplňa všetky zákonné podmienky na vyplatenie tejto odmeny. Na podklade uvedeného odporúčam poslancom obecného zastupiteľstva schváliť požiadavku zmeny rozpočtu len na sumu 5082 eur, ktorá je ponížená o sumu odmeny konkrétneho pracovníka nesplňujúceho všetky zákonné podmienky.
Na vyplatenie hodnotie v zmysle vyššie uvedeného dodatku mala byť poskytnutá dotácia. Uverejnenú štatutára obce bolo zistené, že dotácia poskytnutá nebola rozpočtená. Rok 2022 neboli na tento účel finančné prostriedky rozpočtované, preto je potrebné ich vyčleniť týmto rozpočtovým opatrením. Ďalšia položka, ktorá sa bude ponižovať, je na tej položke údržba verejnej zelene. Tam je požiadavka na zníženie a presun výdavkov v sume 11 000, aby sa mohli zabezpečiť prostriedky na úpravu výdavkov uvedených v tomto rozpočtovom opatrení číslo 3. Presunie sa suma 11 000, predtým tam celkových rozpočtovaných prostriedkov bolo 25 000. Kapitálové príjmy bezmenný, kapitálové výdavky bezmenný, finančné operácie bezmenný, aj príjmové, aj výdavkové. Potom je tu zase základná škola s materskou školou, tam je tá istá požiadavka navýšenia výdajov 5432 eur. Tiež tu prebehol ten proces preverovania. Bolo zistené, že taktiež jeden pracovník nesplňa požadovanú podmienku a jeho pracovný pomer netrval do 31. decembra 2021 najmenej 6 mesiacov do toho jedného zamestnávateľa. Vzhľadom k uvedeniu odporúčam poslancom obecného zastupiteľstva schváliť požiadavku zmeny rozpočtu len na sumu 5101 eur, ktorá je ponížená o sumu odmeny konkrétneho pracovníka nesplňajúceho všetky zákonné podmienky. V rozpočte neboli na to na rok 2022 plánované prostriedky, aby sa to týmto opatrením. Takže mám tam potom suma tabulky, poslanci to všetci videli, bude to zverejnené. Záverom dávam, predkladaná zmena rozpočtu číslo 3 vychádza z nevyhnutných potrieb obce a je nevyhnutným krokom pre správne hospodárenie s prostriedkami obce. Navrhované zmeny sa budú realizovať presun rozpočtových prostriedkov v rámci schváleného rozpočtu obce na rok 2022. Presun sa dnes realizuje spoločky určenej na údržbu verejnej zelene, odkiaľ sa presunie 11 000 celkovej rozpočtovanej sumy 25 000 na úhradu výdavkov spojených s dodatkom číslo 1 ku kolektívnej zmluve vyššieho stupňa v celkovej sume 10 183 a oprav podané 2900. Návrh tretie zmeny predpokladá vyrovnaný rozpočet obce Horský Svätý Jur na rok 2022. Obec Horský Svätý Jur pri návrhu tretie zmeny rozpočtu na rok 2022 postupovala v súlade s ustanovením paragrafu 9 odstavec 2 zákona Slovenskej národnej rady číslo 36994 o obecnom zriadení. Obecnému zastupiteľstvu v Horskom Svätom Jure odporúčam návrh zmeny rozpočtu číslo 3 na rok 2022 schváliť v podobe, ako je spracované stanovisko hlavného kontrolóra. Ďakujem. Ďakujem hlavnému kontrolórovi za predložené stanoviska. Máte niekto niečo? Ja sa chcem opýtať, tieto sumy, toto ponížené napríklad po tom jednom zamestnancovi, čo nespoňajú, to máme vypočítané, to by bolo v akej konečnej sume? 10 180, ktorých som obi bez rásta, aj školu, aj ono je nepoponížené od tých dvoch zamestnancov. Plus 2900 za globus, je koľko dokopy? Lebo tu máme ten príjem, 4527, to bolo vrátené, za ten projekt. Nie, to je trošku minulá informácia. To myslíte, že 4000 na tento rok predpokladám, áno, bolo vrátené. My sme teda schvalovali. Ale ešte 32. decembru bolo vrátených ďalších skoro 10 000. To sú peniaze za projekt s nemčinou. To je tá nemčina, čo beží v základnej škole už niekoľko rokov. Ten projekt vždy je obnovovaný, čiže za tri, tam je spolúčasť, spolufinancovanie obce, ale to je po ukončení toho projektu a dostaní peniaz, asi sú to hodne Európovi Rakúšania, to asi spolu s našimi financujú, sú tá spolúčasť obce je vrátená potom. Čiže za tento projekt obec dostala 2021 9000 niečo a v januári dostala 4000 niečo, čiže 13 000 bol vrátený za ten projekt. Áno, čiže to je vrátené. To je príjmové časti, v podstate to je príjem. No a pre vás tá celková suma je 13 083, aj ten globus, aj tie odmeny. A ten globus bol naceňoval, že aký spôsob, že odmeny vieme tú sumu? To naceňoval aj z kompúte, tablík.
ktorý v podstate má tam tie antény a už takéto opravy týchto hydrofobusov niekoľko realizoval a má si teda skúsenosti a má teda aj potrebné opravenie, alebo tam musí nejakú azotskú techniku použiť a jedine tak sa to dá opraviť. Je problém v tom, že ten hydrofobus, keď sa opravoval, niekoľko rokov dozadu to bol, tak ten plášť bol proste zatočený klincami, podľa vyjadnenia teda, a tým časom, ak kúkali vetri a podobne, sa tie klince proste z tých dosah vyťahali von a tým pádom ten plášť sa uvoľnil. Mali stavy šroby, ktoré majú nejaké vrúty a kresenia, aby pri tých vibráciách, aby to bolo vysvetlené, sa tie plášť potom neuvoľňovali. Potom by bolo dobre vypočítať efektivitu tejto údržby, nakoľko viem aj z iných obcí, že niektorí tí globusy odpredávali týmto takýmto, čo to majú antény, s tým, že tú vodu síce používame, ale tá sa dá aj nahradiť, respektíve dohodou v niektorých obciach, to, že tie nádrže tam potom ako náhradou za to vytvorili dolo. Lebo nám sa, to bolo voľakedy také, že to čerpadlo tiež musí mať nejakú silu, aby vytlačilo tú vodu do hora a podľa mňa už v momentálnej situácii teda rentabilné, že či nás tá údržba za nejaké roky nestojí viac, jak to máme ako vôbec. Či nebude efektívnejšie ten, s tým globusom to urobiť tak, že jednoducho tie nádrže by boli dole v zemi a tam to tým čerpadlom jednoducho len dovádzať, aby to na ten cintorín a ihrisko stačilo. To je iné, ale sú aj obce, ktoré to predávali, ale to respektíve dohadovali sa s týmto, čo tam majú antény. Čiže pokiaľ by bolo možné dohodnúť sa na nejakom stretnutí a po prípade nejaké riešenia nájsť, že či to je pre našu obec ešte rentabilné toto udržiavať. No, možno si to vysadnúť. Toto sú obrovské tisíce. 3000 eur iba na pláž, viem, že vtedy ešte za pani starostky tam mala byť nejaká firma, tá mala aj natierať ten globus vnútra, to, že sa musí. Takisto, a tá údržba elektronika jedno s druhým, že stále to tam skratuje a potom aj osvetlenie tam vypadáva niekde v ulici, neviem, ako tam je ponapájane, čiže je to úplne dobre potom do budúcna, lebo už to má svoje roky. Pokiaľ by bolo možné aj toto zefektívne nejakým spôsobom, lebo funkne väčší vietor a keď takto odletia do školy, do areálu školy, ale aj to zaujíte. Aby som sa teda chcel takisto vyjadriť k tomu rozpočtu, začnem do som robil nejakú dokumentáciu, čo tam je poškodené? Áno. Lebo takúto dokumentáciu som robil ešte asi rovnou dva roky dozadu pred pani starostkou bývalou. Ty? Áno. Ja konkrétne som to zlotil. Ja mám teda šaku a boli tam nejaké tie pleky spolované, tak ja som to fotil, takže som si priblížil a fotil som to. To práve ďalšia vec, kto používa ten globus ešte tú vodu? No obec ju určite používa. Dobre, ale kde sa používa? No na ihrisko, na cintorín. Na cintorín je náhodou mestská voda, tá jasná. Je to globus. Takto tam je z globusu a je voda z vodárne. Ale ja som ja sa úplne smutku. Lebo ja som bol tam, kde sa prepína tá voda. Tam sa používa voda z vodovodu, nie z globusu. Táto je odstavená a keď je zima, tak tú vodu zavrúje. Takže tam takisto nepožíva voda z globusu. Niekto platí za tú vodu z globusu? Či niekto platí za tú vodu z globusu? Kto? Firmy. Nádružstve, ktoré firmy to tam majú akože... Tam to majú rozpočítané... Koľko presne platia, to môžeme zistiť. Dobre, študničky, to ja neviem. To si pamätám, že sú nejaké globusy. Takže v podstate, ja som sa vynaladil nejakú debatu. Ďalšia vec je, že prečo sme nemali kde tu sme rozpočtu nejakú poradu? Poradu. My sme tieto veci vôbec neriešili na žiadnej porade. Prišlo to v piatok podvečer, ja som to čítal až v sobotu ráno. Nehovorím ešte o tom, že tam bola nejaká výmena názorov, ohľadne tých odmien. Toto sa
ešte raz, lebo nemali ste takisto podklady, ktoré ste žiadali vedy a my pred nami máme teraz predložený nejaký rozpočet, na ktorý máme zvýhnuť ruku. Ako môžeme nejak zodpovedať za toto zvýhnuť ruku, pokiaľ to nebolo nejak odkonzultované, odkiaľ, kam, čo, ako a všetky tieto detaily počnú s dôpusom, ďalej týmito obmenami a ďalšie veci, ktoré tu sú. Nepripomína vám to niečo, presne takýmto štýlom sa to dialo predtým, v minulom období. Takže na poslednú chvíľu nám bol hodený nejaký rozpočet, nejaká zmena a rýchlo treba zvyhnúť ruky, lebo nám hovorí pozadko. Pokiaľ my sme poukazovali na to, že takýmto štýlom sa to bolo predtým, robíme to znovu. Hej, áno, bol tam krátko z času z toho dôvodu. Ja som bol 3 dny na školení mimo, a táto vec s tým hydroglobusom v podstate nastala, až keď som sa vrátil, tak som to potreboval poriešiť a zapracovať to ešte do toho. Dobre, ale tieto veci treba najprv prediskutovať a potom by si môžeme spraviť aj mimoriadne zastupiteľstvo a schváliť zmenu rozpočtu, ale potom sa to by prediskutovalo, ale takto predhodené a rýchlo zvýhneme ruky, lebo nám hovorí pozorko. Takže no, nebol problém, akože keď ste to dostali, spýtať sa, že čo vo veci, sú tam v podstate iba tu položky, jedna položka na vyšenie tých odmeny a druhá položka je ten hydroglobus. Spýtať sa aj o to, že nejakú diskusiu k tomu spravilo tam vznikli. Sú veci, za ktoré sa zvyknú ruku dajú. Že keď je zmena rozpočtu, niektoré veci sa dajú, keď sú jasné, dajú sa odhodniť a prediskutovať aj online telefónom. Zažili sme to niekoľkokrát. Ale sú tu veci, ktoré prediskutované nie sú, dokonca tu vznikli nejaké výmeny názorov. Tak ako môžeme teraz odpovedať, že zvyknú ruku za to, že za túto zmenu? Za seba hovorím, že ja som ruku nezvihnul. Výmeny názorov boli tu kvôli jednému pracovníkovi. Jasné. Hej, kde sa vysvetlili v podstate tak, že... Juraj, nevysvetlili. O čom ste si to vysvetlili vy medzi sebou, ale my sme to neprediskutovali. O to sa mi jedná. Ja by som sa k tým obmenám tiež rada vyjadrila. No, poprosím. Lebo chcete už hlasovať a teda toto bolo prečítané, to je môj návrh na... Viete, vy tu riešite technické veci a pravdu, že to sú veci nepríjemné. My tam tiež máme odpad aj na druhej strane budovy, ktorá je poznamuje, že budeme musieť robiť odpad. Ja neviem, už tiež tvojím niečo. No, takže to len aby ste vedeli. Viete, obmeny prehody to je veľmi citlivá vec. Ja začnem trošku doširoka, bohužiaľ, teda počiaľam trošku trpezlivosti. Napriek tomu, že tá štruktúra a organizácia školstva je takáto komplikovaná, tak zákon o financovaní v školstve, ktorý funguje od roku 2005, tak je tak transparentný, že celé roky dozadu som si ja vedela vypočítať možno na 50 eur plus minus, koľko dostane peniazy na rok na prenesené kompetencie a koľko by som mala dostať od obce na originálne kompetencie. A s týmito peniazmi sme dokázali hospodáriť tak, že sme dokázali z tých peniazí financovať aj odmeny pre zamestnancov školy. Od nástupu tejto vlády sa začal tento systém rúcať. Stráca sa systémovosť, pretože z nejakého dôvodu, ja by som možno vedela minimálne dva dôvody povedať aj prečo to robia, začínajú dávať peniaze adresu. Ja vám poviem, ako to bolo na konci minulého roka. Na konci minulého roka som dostala aj najprv peniaze na vyplatenie 50 eurových odmien. Pre týchto zamestnancov, títo boli odtiaľ vypadnutí. Čiže, kebyže nie sme taký kolektív, aký sme, tak rozhľadaný kolektív. Keďže išlo 50 eurové odmeny, tak som dala odmeny aj teraz našich peňazí, ktorých som mala málo, aj na originálnych kompetenciách, aby ste vedeli. Potom došli ďalšie odmeny, že aj stabilizačné. To boli dvojstovkové odmeny. Pre týchto, títo vypadli. Rozhľadaný kolektív. Ibo, pokiaľže nie sme na tom našej škole tak, ako sme. Dokázala som to vyriešiť tak, že tie odmeny dostali aj ľudia, ktorí nevpadali do tohoto kritéria. Vyplatili sme ich z našich peniazí. Ale už nie na originál, tam peniaze neboli. Ďalšie odmeny boli 350-kové. Len na prenesené kompetencie. Obec sa nezaujímala o to, či mám na originálka na to peniaze alebo nie. Rozhľadaný kolektív. Na kuchárky, na učiteľky
v materskej škole, na vychovávateľky, bohužiaľ, peniaze neboli. Teraz riešite 350-kové odmeny na originálne kompetencie. Zase, blbé podmienky. Áno, čo tá vychovávateľka, ktorá je zamestnaná od 1.9. už nepracuje, pracuje horšie? Čiže preto som ja dala ten návrh. Takto, kebyže mám dosť peniazy na originálka, vy viete, že ich nemám. Vy viete, že vy mesačne nedávate ani na mzdy. Dofinancovali ste mi 7 tisíc, takže ako tak vychádzam mzdy a energie. Tak by som šmalom ruky zaplatila tých 245 eur pre tú pani vychovávateľku, lebo ona pracuje na mzde 0,7, čiže nie je to u nej 350 eur. Tak by som tú odmenu zaplatila, vôbec by som vás tým ani neobťažovala. Nikdy som to v minulosti nerobila. Ale keďže situácia je taká, že ja som musela na originálkach povedať zamestnankyňam, že si nemôžu kúpiť osobné ochranné pracovné prostriedky, lebo nemám na to peniaze, tak som si dovolila vás týmto obťažovať a síce navrhujem, aby tej pani vychovávateľke ste tých 245 eur schválili nejakým iným mechanizmom. Pretože keby bola zamestnaná pol roka, tak jej to aj tak musíte vyplatiť. Tak mi tie peniaze aj tak musíte dať. Ak im nenájdete tým iným mechanizmom v rámci toho, čo teraz hovorím, tak ja predsa som žiadala, čo sme o tom hovorili pán doktor, aj telefonicky, tých 20 tisíc som žiadala navýšenie na originálku. Tých 20 tisícoch sú započítané aj tieto 350-kové odmeny. Predpokladám, že vy to odpočítate z tých 20 tisíc. Áno, čo 7 ste mi dali, teraz mi nedáte 5100, dáte mi tých 5000, koľko to tam navýš, neviem koľko. Čiže aj na to pani vychovávateľku, len tam napíšete, že tých 245 eur nie je v zmysle kolektívnej zmluvy, ale je to teda navýšenie tej dotácie z obce v rámci financí prostredku na originálne kompetencie. Ak by tam náhodou, a to už teda fakt, že hovorím na odľahčenie, aj toto robilo problém, tak sa pýtam, koľko dostala obec, akú výšku dostala obec dať z príhov fyzických osôb na tento rok? Povieme vám to presne do zástupcom, keď náhodou vy neviete. Ale ona neprišla na raz. No, to mi nehovorte toto. 45, takto, škola má schválených 180 tisíc plus 20 tisíc, to je 200 tisíc. Je to 40% z tých peňazí, čo ste dostali na tento rok? Chodí, čo to mi nehovorím aj koľko chodí každý mesiac. Aj mne chodí každý mesiac. Aj, že to som chcel povedať, že každý mesiac dá presnú sumu. No, tak mi to rozrátaš potom, rozrátate na jednotlivé mesiace. Ja to nechcem naraz. Pýtam sa, či tých 200 tisíc je 40% z tej sumy, ktoré obec, teda, dane z príjmov svetských osob, ktoré obec zostáva na tento rok. Prepočítajte si to, koľko si nám dali menej, koľko si nám schválili menej. Napriek tomu, kde letáme, my sme skromní, ale dajte nám aspoň zvuku, aby sme vyžili. Čiže prosím vás, dajte tam tých 245 eur, dajte to aj Lucii, veď ona tiež tu je zamestnaná a tiež pracuje. U zamestnávateľa, keď tiež idete nastúpiť na nejakú odmenu, niekto bere na nás ohľad, že ste tam mesiac, dva? Ja to som, Katka, ja nepovolím to iných zamestnávateľov. Ja tu vysvetlujem, ale to je to isté, je to platené z našich. Ale to je váš problém. A ja poviem, že to je váš problém, to je platené z mojich daní. Ale ja hovorím, že na to školstvo obec dostala peniaze. Ja nehovorím o tom školstve, ja hovorím o tých podmienkach. Ja mám takisto nejaké podmienky v robote, kde som bola ja ukradená, aj keď je to súkromný sektor. Tak to bojovať. Ja by som ja poviem, že som proti tomu, aby niekto... Ja tu teraz vysvetľujem podmienky, za akým mali by neplatené 350-kové odmeny. Podielové dane sú dane predsažnúky. Ale ja hovorím, že 40% je napočítané na škole. Ja nehovorím, že to je to škola, tak je peniaze vôbec nedostane. Ja nehovorím, že to 40%. Ja hovorím iba o tých odmenách, ktoré majú nejaké odmeny. A nebudem hovoriť o zárokoch úredníka, pretože štát ich nedal. Ani na školu? Nedal. Štát
som to tam vysvetlil z štády, ktorú... Ja vysvetľujem a pripomínam, že 40% z toho, čo obec dostane na rok v rámci ako daň príjmov fyzických osôb, patrí škole. Keby tu škola nebola, keby to neboli tieto školské zariadenia, tak tých 40% obec nedostane. Ja hovorím o tom, že nám to máte teda vyplatiť z týchto peňazí. O tom hovorím. Dobre, teraz tu je zmena rozpočtu. Podmienky sú dané, podmienka bola pol roka. Hej, zákonom sú zároveň podmienky, ktoré sa udržali v podstate. Pol roka musí zamestnanec spĺňať. Tu teda dvaja nesplňajú, pokiaľ tam je nejaká požiadavka na nejaké peniaze dodatočne, tak to tam je to vyplatené. Ja mám teda ešte dotaz k tomuto, keď môžem. Prečo sme tu zmenu najpredložili skôr? Prečo to tu riešime? Pretože sa čakalo, či môžeme hlasovanie. Áno, čakalo, to nezme pretrela, my to sú ostatná obce, lebo fakt sa čakalo až doteraz, že či to pošlu, a museli sme to dať teraz, lebo ja hovoril kontrolu, musí to byť vyplatené do pol roka. A už by sme to nestili. Ja sa mi dobre, ale ešte teda... Dneska je posledný deň. Dneska je posledný deň. My sa tu dohadujeme minútu pred hlasovaním a riešime tieto veci. To je... Ale podmienky sú dané. Zamestnanec musí... Dobre, takto ja hovoril, ale takto nastavíme stav podmienky a my nejakým spôsobom musíme na ne reflektovať. Ja netvrdím, ja dopravím odmeny každému, ale akože tento spôsob, akým to sa riešime, nič není odkomunikované. Riešili to zase takýmto spôsobom minútu pred hlasovaním. Presne, tak ja som ti hovoril, že takisto sa to nám dostalo, že to musíme vyplatiť. Vieš? Musíme len hovoriť. Štát slúbi, alebo niekto tam z tých predstaviteľov vládne niečo slúbiť a potom to nezafinancuje. Vieš, to je ten problém. A my sme sa k tomu postavili tak, lebo niektoré obce povedali, že im to štát zaplatí a aj viem potom, ako to budú riešiť, že im to nedajú, a my sme teda nešli touto cestou, snažili sme sa to rozpočet nájsť nejaké tie peniaze, aby sme tie odmeny teda mohli vyplatiť, kedy to slúbil ten štát. Nevadí, toto sme vedeli už nejaký čas, že to čakali sme do nejakej, vlastne, kedy si to vedeli, do včera, či... Bolo minulý rok už najmä, možno... Či to zaplatia. No, preto čakali, že to vlastne jasné, že to nezaplatia. No, oni to... No, úplne jasné to nebolo. To sa každý dňom riešilo, už ne, už áno, už nie, príde metodika, nepríde metodika, budeme to zisťovať, nebudeme to zisťovať. Jasné, dobre. Je to naozaj také komplikované. Nejme radí zase tento systém, akým ideme schvaľovať zmenu rozpočtu. Toto v podstate, áno, však dobre hovorím systém. Toto išlo mimo mňa, ako hovorí Lucia, podľa tejto informácie k účtovníčkám a keď prišlo k tomu, že teda má byť to zastupiteľstvo a nechceli sme preťahnuť ten termín, tak prišli za mnou, že či to nevyplatíme, ja hovorím, vysvetlili mi akože okolnosti, ja hovorím, dobre, ja som teda za, tak poslovte aj školu, lebo sa týkalo aj ní, myslím si, že to spravili, ne, že ho oslovila. Zastalo sa to riešiť, ale hovorím, že bolo to fakt akože na poslednú chvíľu. Ale prečo sme to už pred tým nespálili, nevydiskutovali tieto veci? Na porade sa to už hovorí. To vznikli tieto dohady a výmery názorov a ja viem niečo, teraz to riešili úplne ďalšie veci, ktoré absolútne nemáme prediskutované. Mohli to schváliť alebo vydiskutovať si to v predstihu a schváliť tie peniaze v prípade, že to štát nedá tie peniaze. Aby sme to mali ďalej som povedala, že škola má schválených ďalších 20 000 a že pre nás tie peniaze sú napočítané.
desiatkové odmeny. Takže čo sa školy týka, nie do čom sa báli. Tak na to dajte z tých 20 000 a hotovo. Keď navyše ešte stále keď navyše ešte stále tých 40%, nemáme stále. Dajte to pokom. Sú tu zákonné podmienky a riešme zákonné podmienky. A tento vyriešte bokom. Ja nemôžem dať stanovisko, že vyplaťte, alebo urobte. Ja musím kontrolovať zákon. Nemiešajte to. Buďme láskaví. Príjmime tú zmenu, buď v tom ju príjmete, jak ju predložím. Alebo v tom znení, prepáčte, jak som predložil ja. Ja som sledoval len zákonné podmienky, nič iné. Štát ich stanovil, mojou úlohou je kontrolovať zákonnosť. Zákonnosť hovorí, toto musíš splniť, aby si to dostal. Ja som nič iné nevyhodnocoval. Dovidenia. A keď im chcete alebo niečo, nespájajte to, prosím vás, s touto zákonnou úpravou. To je celé. Ja som tam dala, že iným mechanizmom. Vy ste to inteligentne vyriešila, vy ste samostatne poslala žiadosť a toto. Čiže to nespájajme s týmto. Vyriešme túto zmenu rozpočtu a... Ja preto navrhujem, aby sa tá zmena schválila tak, jak bola predložená. Lebo tie peniaze, ktoré sa majú zákonne vyplatiť, sa aj vyplatia a na tej položke ten zbytok tam môže dostať. To nie je problém, lebo to sú proste... Ale aj tam nemusí dostať. Ja som, ako môj osobný názor z pozície návrhovej komisie napríklad, keď sú zákonom stanovené podmienky, je tam pol roka, som za to, aby sa to vyplatilo tým, ktorí spĺňajú zákonné podmienky. Je to tak spravodlivé pre všetkých. Sumu, ktorú tam vyčísil pán kontrolór, ja som za tú sumu. Poníženú od toho jedného zamestnanca. Po tých... Úrad ešte, hej? Tak. Zuzi, nebyl. Ja teda navrhujem, aby sme prijali zmeny pána kontrolóra. Áno, samozrejme. To je stanovisko, sú tam zákonné podmienky, kto spĺňa dostane, kto nesplňa nedostane. Tak prípadne som ochotný nás za to zvyknúť žukovať. Takže... Ja to sú zákonné podmienky stanovené a aby to bolo spravodlivé. No ale ešte máte... Keď to hovoríte o tým právodným osobom, tak teda to bolo spravodlivé. Už asi nemozmene, ale je to na rozhodnú. Takže teraz to musíte spravodlivé. Ale zákonný podmienky, ale sa ale ty si to... Lebo minulý rok ste vydali na finálky, na obmeny, na to podmienky, ale sa spravodlivé. Mňa by sa vymala ešte jedna vec, prosím vás, viete niekto, aký je finančný stav obce momentálne? Ako stojíme na tom finančne? Koľko má obec peňazí v tejto chvíli? Koľko máme peniazy? Jak postupným pán kolega, hovorím od tej doby neexistuje finančná komisia, nemám ani šajnú o tom, koľko máme peniazy, len počul som stále, že nemáme nič. Neviem, to pokračuje ďalej? Tento stav nula? Nie. Nikto nás neinformuje vôbec o tomto. Ja neviem, to by sme snad mali vedieť, nie? S jakou sumou momentálne môžeme narábať. A ešte okrem toho, pokiaľ viem, tak marci si dostali aj dofinancovanie za minulý rok. A tu je problém aj do vychovávateľkom aj z 245 eur, áno? Zle to zase chápete. Nespájajte to s týmto, s touto zákonnou úpravou. O nič sa nejedná. Že keď sa robí vždy takáto zmena rozpočtu, aby tam bol aj uvedené, aký je stav účtu obce. Nech teda viem. Môžem, prosím. Tu išlo v podstate o to, že z ktoré pošky sa tie peniaze očerpajú a na tú pošku sa ich už dajú. Dobre, zobrali sme ich z toho, čo si mal už toto predbežné vyúčtovanie na tie stromy, na plotky? Na to veľmi zaujímavé. Už robíte už, či čo? Dobre, takže návrh bol stanovisko kontrolované. Dobre, tak náš skôr do toho budeme
Dobre, takže ďalšie hlasovanie bude o zmene rozpočtu číslo 3/2022. Takže dám hlasovať o pôvodnej zmene, ktorá bola predložená. Takže obecné zastupiteľstvo Poľskom svetu Jure schváluje zmenu rozpočtu číslo 3/2022. Kto je za? Ale nemôžeš chcieť, že ja
za to, aby sa to vyplatilo aj tomu druhému. Tu je jedno, no a čo povedať, a príde ďalší, čo nesplňa povedať? Jaký ďalší? Ešte povedať, zatiaľ máme dvoch. Ja práve ne. Jeden je z obce a jeden je zo školy. Ja som nevidela ten zoznam. Ale nemusíš, tak ti to hovorím. Jednoducho, sú dvaja. To znamená, že keď to dáme v tej škole, tak by aj obecný úrad mal nájsť u nás spôsob, jak tie peniaze alebo adekvátnu časť tých peniazí aj tejto pracovníčke vyplatiť. To je celá veda. Ak to nie sme schopní nájsť, prosím, my si to v škole vybavíme. Nevybavíme, pretože ja nám nevybavíme. Ale budeme si klásť podmienky. Ale veď ešte preboha ten rozpočet. Ešte budeme schvaľovať zmeny, ešte sa vystupuje. Nie, prečo? Ak je to do konca septembra, môžeme aj tie zmeny, ktoré navýšia rozpočet. Ale 36. je konci školský rok a tie odmeny budú vyplatené do 36. Ne, hovoríte, nechaj to tak, nechaj to tak, keď náhodou prídu prostriedky, alebo budeme mať, plánuje tu na pán zástupca zmeniť termín zasadnutia ešte do konca 6. mesiaca. Tam není problém 2 dní pred koncom roku, pred koncom mesiaca, keď to tu bude na zastupiteľstve nejaká zmena schválená, zase tie prostriedky dostanete a môžete vyplatiť ako. Dobre, a nedá sa to spraviť tak, že tieto zákony, ktoré teda musíme splniť tak, alebo teda schváliť tak, ako sú navrhnuté, plus tie dve odmeny, ktoré sú naviac, ktoré nevieme zahrnúť do tej zákonnej povinnosti navýšiť niekde inde z nejakej inej položky, to sa nedá teraz spraviť hneď. Keď vieme robiť behovného dní. Tá položka mzdy a odhody tých 5555 a pri škole to bola tá položka tých pokrytých miest. To bolo ale pôvodné. No. Ten pôvodný návrh. No. No, ale sme neprijali. My sme neprijali a tu ide o to, a tu ide o to, že ja som predložil len zákonnú formu. Len zákonnú. Však vy ste predložili zákonu a je tu ešte jeden návrh na vyplatenie tým dvoch osobám, tým iným ale to sa v tejto zmene teraz nerieši. Ale tak, to sa tu nedá v tejto zmene. To vy chcete povedať, že keď má niekto iný návrh ešte v priebehu rokovania zastupiteľstva, že ten návrh nemôže byť prijatý? Ale oni ho už zamietli, alebo neschválili, alebo... Do toho ďalšieho schvaľovania, ktoré ideme schvaľovať teraz, aby sa zakomponovala tá ďalšia zmena ešte, ktorá by navýšila tú sumu, ktorú vlastne nevieme v tej zákone. V podstate to, čo sa ešte môžem spáliť. No takto prosím ťa znegujte, takto znegujte. No momentálne, my si nerozumieme momentálne. My sme schválili to, čo predpisuje zákon. Teraz sa to neschválime. Dobre, to schválime. A teraz tu môže byť ďalší návrh uznesenia, že tie dve osoby to dostanú vyplatené na základe nejakej inej klasifikácie. No, a je to vybavené. Ja neviem, o čom to tu nám hovoríme. Presne to som chcela, my zase sme sa nepochopili, čiže schváliť to, čo sa dohodli. Ale, Suzy, prepáč, pochopili. Ja som povedal jasne, že schváliť to takto znenie, ako to predložilo, že tie pokožky zostanú v tej kapitole, tie zákony sa vyplatia a ten zbytok tam môže zostať a potom máme akože možnosť poriešiť. Potrebujeme to nejakým spôsobom presunúť na tie dve... Keď to nemáš uznesenie, tak sa to jedno robiť nebude. To sa robilo 20 rokov, len to. Toto presne poznám. Jak to nebolo v uznesení, jednoducho sa to zabavilo a hotovo. A išlo to dostratené. Dnes sa tu je prvý deň. Ten zamestnanec pre obecný úrad, čo nesplňa podmienku, koľko tam robil do 31.12.2021? To máš vypletený náš. Koľko tam robil mesiacov? Nepracovalo to 31.12. Pracovalo zase v inej štátnej inštitúcii. Oni tam neošetrili to, že keď prechádzaš a splňaš tie podmienky z jedného do druhého, nič, ako ja schválim, čo je zákonom dané. Toto stanovisko kontrolóra, ja s tým súhlasím, rozhodnite sa každý sám za seba. A čo sú ďalšie mechanizmy, ktoré budú vytvorené, vytvorte, tak aby to bolo v súlade so zákonom, je mi to úplne jedno, ale toto
Musíte si ho naformulovať a musíte ho vedieť odôvodniť, to je celé. Presne ako hovorí pán kontrolór, aby to bolo v súlade s zákonom, tak sa schváli to, čo navrhol on. A ten rozdiel, ktorý potrebuje škola ďalším uznesením doplniť, že vlastne tá malá suma bude v škole ako doplniť. Ale pri tom paradoxne je to z peňazí, ktoré nám boli schválené, z tých 20 tisíc, kde máte. Pane Bože. To by kde ich máte? Marta, ty tu sedíš každý krát a ty... Dobre, ale ja som tým sa spravené, prečo ich nemáš? No to ja neviem, prečo ich nemám. To sa pýta. No, to neviem, máte rečný. Ja neviem. Tak a sa neviem, že dá riešiť mimo na spotiteľstva tie odmeny. Alebo nemajú. Lebo ich vidíš, že stále nemajú. Nemajú. No. Ale to sa pýtam, že sú. Ale však kde sú? Ja ale preto som sa pýtal, aký je momentálne stav. A nedozvedel som sa to. Prečo? Ja neviem, či to tajíme, ale čo sa robí? To je tajíme, že hovorí, že nevie sa teraz dostať do tej aplikácie, že vám to zajtra. Dobre, tam bude nejaký termín, ja to môžem dostať. Dobre. Nie, to nemáte tak, že si to otvoríte počítača, mám to tam napísané, koľko máme peniazy? Ja ti veľká to zistí na 20 sekúnd. Jak je stáž? Tu sa to nedá takto? Ja nebolo očujem, čo som dostal. Ja mám aplikáciu, ale hovoríš, že... Ale ty by si, ak si mal vedieť, koľko máš peniazy, nie? Ale však je tam dosť. To bolo stáž? To je nová informácia. To je ešte nečo. To je ešte nečo. Prokurátor, že je to nič nám. Niečo mi o to vypadne.
teda... Áno, áno, tak, to tak. A teraz vy, vypíšte toto, že tie odmeny, celková suma, úprava globusu a príjem tých prostriedkov z projektu a presun tých prostriedkov. Шесть полосланцев было за, они не замерзли, они не предупреждали.
Takže ďalšie. Návrh uznesenia toho dodatku nejakého vyskali, nie? To sme sa bavili, že 20. Ďalším bodom číslo 5 je návrh štatútu obce Božský Svätý Jur. A môžem teda, a prečo sa to nemôže riešiť teraz, aby to bolo ako, aby pani riaditeľka mala istotu, že to bude vyriešené? Z čoho ste usúdili, že nebude mať tú istotu? Ja to potrebujem prerokovať z tohto zúčtovníčku, aby sme vedeli, z jaké kapitoly to môžu poriešiť. No z tej kapitoly tých 20 tisíc, čo ste nám zvalili od čiatku. Na to možno nebude treba aj uznesenie, že? No. To som myslela, že toto rozhodne. Dobre, takže vidíme prerokovať to číslo 5, a to je teda ešte raz návrh štatútu obce Božský Svätý Jur. K tomuto mám boli zaslané materiály, prerokovali sme to aj na pracovnej porade. Tento proces prokurátora PD 3122/2205-2 Vec uznesenie je obecné zastupiteľstvo. Uznesenie obecného zastupiteľstva obce Božský Svätý Jur číslo 429/2022 prijatie na zasadnutí obecného zastupiteľstva dňa 7.5.2022, ktorým bol schválený štatút obce Božský Svätý Jur. Na to vydal prokurátor protest. My sme tieto jeho ustanovenia, ktoré namietalo proti tomuto štatútu, prijali a zapracovali do toho štatútu, takže budeme ho schváľovať celistvosti. Bol vyvesený na úrednej tabuli 13.5. doteraz a nebudú tam žiadne pripomienky. No, zaslám ani písomne, ani úsne, ani pošľame to znovu, prokurátor sa ospravedlní, lebo žiada proteste, že aby sa mohol zúčastniť toho zastupiteľstva, tak dneska je telefonoval a ospravedlnil sa, že bohužiaľ sa nemôže zúčastniť a teda požiadal nám, aby sme mu poslali zápisy celú uznesenie z toho programu. A schválením nového štátu stráca platno starý, alebo starý treba zrušiť, takže takto. Paragraf 44, odstavec 5, máte uvedené dňom účinnosti tohto štatútu obec Božský Svätý Jur sa ruší štatút obce Božský Svätý Jur zo dňa 7.3.2020. Ďakujem. Za malo. Takže na hlasovanie pokážem ani to nič nebude spraviť. Obecné zastupiteľstvo Božskom Svätom Jure schváluje štatút obce Božský Svätý Jur, ktoré za 6 poslancov bolo za, nikto nebol proti, nikto sa nezdržal. Takže štatút obce Božský Svätý Jur bol prijatý. Ďalším bodom rokovania je bod číslo 6, a to je návrh všeobecného záväzného nariadenia obce číslo 1/2022 o určovaní ceny za prenájom a predaj pozemkov a postupu pri prevode pozemkov vo vlastníctve obce. Tento materiál vám bol takisto zaslaný. Bolo vyvesené, toto väzenie bolo vyvesené takisto dňa 13.5. Neprišlo v zákonnej lehote predloženiu žiadny pripomienok tomuto návrhu. Takže pokiaľ nikto nemá k tomu nič z poslancov, tak návrhne hlasovať. Takže obecné zastupiteľstvo Božskom Svätom Jure schváluje všeobecné záväzné nariadenie obce číslo 1/2022 o určovaní ceny za prenájom a predaj pozemkov a postup pri prevode pozemkov vo vlastníctve obce, ktoré je za. Jeden poslanec bol za, kto je proti? Kto sa zdržal? Jeden poslanec sa zdržal. Áno, ktorú bolo spúdené, bez ideje bolo prijaté. Dobre, ďalším bodom číslo 7 je správa nezávislého auditora za
rozpočtovnej záverky 31.12.2021. Tento materiál sa takisto dostal aj odtúžky. Takže správa nezávislá autora pre štatutárnych orgán a obecné zastupiteľstvo obce Horský Svätý Jur. Uskutočnili sme audit účtovnej závierky obce Horský Svätý Jur, ktorá obsahuje súvahu 31.12.2021 výkaz ziskov a strát za rok končiaci sa k uvedenému dátumu a poznámky, ktoré obsahujú súhrn významných účtovných zásad a účtovných metód. Podľa nášho názoru priložená účtovná závierka poskytuje pravdivý a verejný obraz finančnej situácie obce Horský Svätý Jur 31.12.2021 a výsledku jeho hospodárenia za rok končiaci sa k uvedenému dátumu podľa zákona číslo 431/2022 zbierky o účtovníctve znení neskôrších predpisov. Myslím si, že ďalej to asi musím čítať, nie? Preto, čo sa týka tejto zmeny rozpočtu, som povedal, nemusel by tento cieľ
keby sme to mali dopredu vydiskutované. To je prvá vec. A nemuseli sme toto vôbec riešiť a bolo by to úplne jasné. A ďalšia vec, ten audit vždycky bol dobrý. Napriek tomu, že vieme, v akých situácii sme boli a čo to bolo vždycky, bol ten audit dobrý. Účtovníčky Lace, jedna, ktorá je prítomná, konzultujú proste vedenie tých financí priebežne celý rok s tými určitými orgánmi, ktoré akože na to dohliadajú týmto smerom, takže myslím si, že tam sa to nejak veľmi nedá vyučovať. Áno, pán Bráni? Tak môžem ešte otázku, ak to správne chápem, tak ten audit ako rieši iba zákonnosť vlastne presúvania prostriedkov, ale nerieši, či prostriedky obce boli vynakladané efektívne, či napríklad sme kvôli niečomu, nejakému pochybeniu platili nejaké veľké pokuty, ako vôbec a tak ďalej a tak ďalej. Dá sa to nejak inak zistiť, že nakoľko efektívne bolo hospodárenie obce? Áno, to je formou pána kontrolóra, ktorý povedal upozornenie na to a my v podstate ani neschvaľujeme toto, my to len berieme na vedomie. Berieme sa to na vedomie a toto bude v podstate zhodnotené v záverečnom účte, toto hospodárenie. A k tomu takisto vypracovala stanovisko kontrolóra. Ja len to, že skoro budú voľby, ako miestne, ja si myslím, že drvivá väčšina voličov by rada vedela, ako vlastne tá miestna samospráva hospodári, či vôbec dokáže efektívne hospodáriť s tými prostriedkami, či prijíma rozhodnutia, ktoré sú v záujme všetkých občanov, alebo prijíma také rozhodnutia, ktoré naopak poškodzujú obec a stoja obec zbytočne veľa peňazí a tak ďalej. Takže čisto teoreticky ja ako občan by som bol rád, keby bolo buď nejaké zasadnutie občanov zvolané, alebo na niektorom z obecných zastupiteľstiev, predpokladám, že to je nereálne, ale aby bola takáto nejaká verejná diskusia alebo zverejnenie takýchto vecí, za prvé zhodnotenie nejakého volebného programu každého z poslancov, kto čo sluboval a čo splnil, to za prvé, a za druhé, ako efektívne sa narábalo s majetkom Čupiče. Ja by som takto uviadrila, toto bohužiaľ celé hovoríme o to by bolo o tom, že to z toho, ako vieme, hej, že aj napriek tomu, že my sme sa na niečo dohodli a návrhy a schválili a podporili, tak v konečnom dôsledku je to bol úplne iný, čiže bohužiaľ tu bola jedna hlava, ktorá to by nejakým spôsobom znegovala alebo urobila inak, čiže pochybujem, že sa toto dá nejakým spôsobom zhodnotiť nejakým už vôbec nezávislým auditorom, ktorý o týchto veciach ani nie je. Nehovorím teraz o nejakom nezávislom auditorovi, ale medzi sebou, ak asi môžeme sadnúť ako občania obce, zvolať nejaké zasadnutie obyvateľov alebo nejakou inou formou, kde by boli vlastne komentované, vysvetlené, kde sa môžu občania pýtať na takéto veci, kde by boli kompetentní, pripravení k takýmto otázkam. Či by to bolo možné? Ne, nesmí. Vzhľadom na ten by to bolo asi, keď bude schválený ten záverečný účet obce, ten aby si občania naštudovali a potom môžu prísť na zastupiteľstvo. Ale nie ide o to, že na zastupiteľstvo, na prvé podľa toho, čo vidím, tak už sú drvivá väčšina tak znechutení, že ako tu niekto sedie 5 hodín, aj vás držiavať a tak ďalej, či by nestalo za to, naozaj mať nejaké nezávislý meeting na nejakom verejnom zasadnutí obecného zastupiteľstva a tam to vlastne odprezentujem. Pretože mňa osobne to veľmi zaujíma. To ti verím najvyššie, že to myslím si aj iným zaujíma, ale to, že tu nesedia, tak to je... Presne, ja si chcem vám povedať, že to, že oni vždy to je udialo vtedy, keď sa im to osobne dotýka, čiže potrebujú niečo schváliť, alebo sa pýtajú na nejaký pozemok a tak ďalej, ale vo všeobecnosti ľudí ide ani v obci, bohužiaľ nezaujíma. Ale môžeme to skúsiť, uvidíme, ak bude efekt, ako ja osobne si myslím, že minimálne, alebo takých, jak si vy, asi veľa nie v obci. Ale zase my môžeme pracovať iba s tým záverečným účtom, lebo teraz zohľadňuje to hospodárne toho predchádzajúceho roka.
tie záverečné účty sú všetky zverejné, čiže si ten človek môže pozrieť aj spätne niekoľko rokov dozadu, že vlastne aká obec sa hospodárila, teda jak to idú. Áno, toto sú tie oficiálne veci. Ja mám na mysli aj takéto ako tie veci, ktoré nikde nie sú zohľadnené, či už v uzneseniach alebo tak, ako napríklad niekoľkokrát pán kontrolór upozorňoval na to, že sa porušujú nejaké miestne nariadenia, ktoré by mali byť pokutované, či sa vôbec nejaká pokuta niekedy dala, či vôbec táto položka ako niekedy bola, či vlastne to, aké sme prijímali rozhodnutia, či náhodou nepriviedlo k tomu, že z obecného rozpočtu musíme platiť nejaké pokuty, nejaké závažné, alebo niečo také, čo vo výsledku ako nie je až také zložité vytiahnuť z toho celého balíka tých záverečných účtov, ale či je možné to nejak zhrnúť. Toto konkrétne, čo si pamätám, ako s kontrolou, ktoré rozprávame o tom v podstate aj do tej správy, tomu záverečnému účtu obce dáva. Takže aj to je verejne dostupné, to si môže človek pozrieť, takže tam vidíte v podstate otázky, sú tam zodpovedané. Dobre. A na pokutách sa vybrala nula, to si pamätám. Napriek tomu, že návrhy na pokuty boli, ale všetko sa dodatočne schválilo, alebo všetko... Ľahká matematika, v tomto prípade. Dobre, aby sme sa posunuli, tak dám teda hlasovať. Obecné zastupiteľstvo Poštovom svetom Jure bude nadenomne správu nezávislého auditora, aby tu účtovne závie 31.12.2021, to je za. Berme to na debatu. Je to proti, alebo sa zdržal? Takže dvaja sa držali, ostatní boli za. Aj na dobu neučiť? Áno, určite. Takže
kto je za to uznesenie? 6 poslancov bolo zranitelné alebo proti. Nezdržal. Všetci, kto majú záujem, to buď prenajať alebo kúpiť,
dávajú cenové ponuky, tak sa to v tom zamerení... Ale tu na nejaká konkrétneho žiadateľa. Ale konkrétnu, tak. Lebo dali... Aj rozsah, čiže dali, aj športové. Oni dali prípad hodný osobitného zreteľa. Takže tam sa už nemôže prihlásiť ktokoľvek. Lebo to už je konkrétna osoba, ktorá tu parcelu prebýva. No, veď to už je, že v otvore má a pred dvorom má. Čiže preto to zhodnotili ako prípad hodný osobitného zreteľa a tam už sa nemôže hoci kto prihlásiť na to. Lebo je to na konkrétnu osobu žiadateľa, tu na je meno a všetko. A v tom prípade, keď chcú zvaliť zámer, mali by vedieť. Metre štvorcové mali by vedieť sumu za jednotku a mali by vedieť celkovú sumu. Preto hovorím, že ak je to zámer anonymný od obce, že obec má zámer niečo tu predať, tak vtedy sú tam tie voľné podmienky, aby dávali vlastne ponuky všetci, kto by mal o to zámer. Ale ak je to konkrétna žiadosť, tak, to tam, tak by to tam malo byť uvedené. No a tam sú dva typy parcel ešte, ale máme tuším obidve už v tom znaleckom posudku stanovené. Tam sú parcely KN-C aj KN-E, jak to tu vidím. Aj v tej jeho žiadosti je to tak špecifikované. A tam sú aj rozdielné ceny, aj rozdielné metre štvorcové, ak vidím podľa znaleckého. Spoločky žiadosť o odkúpenie časti obecného pozemku pri Jozefa Machaku presunú na budúce obecné zastupiteľstvo, kde sa teda ešte dopočíta tá cena a v podstate ten zámer potom schválim už s konkrétnym sumou. Dobre, tak ďalšiu žiadosť máme o schválení investičného zámeru od fotovoltaika od spoločnosti Rajt. Dobre. Dobre, oni si poslali iba mail, že proste chcú realizovať taký park fotovoltaický. V podstate to už tam riešili niekoľkokrát. A ide im o parcelu číslo 14908. Táto je v katastri Božský svätý Jur a táto parcela je vedená ako trvalý právnatý poraz a elektrárenie by podľa ich zámeru bola na pozemku umiestnená dočasne po dobu jej životnosti na 25 rokov. Yeah.
elektrárne v katastri obce Polský Svätý Jur na parcele číslo 14908 od žiadateľa Hrák Babe AS na bráne Žilina. Kto je za? Všetkých 6 poslancov bolo za, nikto nebol proti, nikto sa nezdržal. Dobre, teraz nás to bude pod rôzne. Má niekto niečo do tohto bodu? Koľko vychádzalo Urbán? Urbán vychádzalo, myslím, 14 000. 14 000 na Urbán?
ďalej bolo vykonané školenie obecných vodičov. Bolo vykonané pracovné stretnutie s inžinierom Zoltánom Kráľovom, stavbu vedúci týmu výstavby telekom sieti Západ, to je to, čo si sa pýtala, s tým, že pre nich robili dve spoločnosti, jedna si už tie úpravy poriešila, v podstate, čo robili tie práce, to sme mi reklamovali, že to vykonali, tak tí už to poriešili a ten sa týždňa na druhý by mala prísť aj druhá a poriešiť ten zbytok, to je ten väčší kus. Väčší kus, ešte bola pekne. Čo robili? No, prosím. Takže toto by mali spraviť. Lebo závisí od toho tá kvalitácia. Dobre, ja som sa zúčastnil na trojdňovom pracovnom stretnutí Združenia miest a obcí Dália, primátorov a starostov obcí. Ďalej sme mali pracovné stretnutie s inžinierom Rastislavom Kočikom zo spoločnosti TopSet Solutions ohľadom optimalizácii programového vybavenia agendy obecného úradu. A ešte som sa zúčastnil na hasičskej púti v Bazilike Šašti. To bolo v podstate školenie. A ohľadom čo? Jak sa to bolo? To bolo ohľadom v podstate folie, jak sa majú nastaviť, keď budú potom tam kontrolóri obci, potom postupy rôzne, čo sa týka ohľadom žiadosti podávania. Lebo tieto veci, to sú
sú veci, prečo by sme sa my občania našej obce mali na toto skladať, keď tu sú aj obecie, aj ty si verejný obstarávateľ napríklad, ako obec je verejný obstarávateľ, a keď to ona nemala po odbornej stránke, nemala na to kapacitu a niekoho sme zaplatili, tak to už má byť garant, ne? A keď ten garant zlyhal, tak prečo by my všetci sme sa mali na to skladať? Ja si tak myslím. Takže tu by som poprosila zosobniť to pani Krátok-Bílového. Za to zviera je toho viac. Napríklad projekt škola, tam sme dostali pokutu. Vyšetrovateľ odpísal, že máme si uplatniť občiansko-právnom. Toto asi tiež vyzerá na uplatnenie občiansko-právnom. Takže sa to zviera, treba si to celkovo súpis dať toho potom. Lebo tá náhrada škody by bola adekvátna. A ešte si zabudol povedať, že dnes nám prišlo konečne zo skutu s tunami, no? Aj na to sme čakali veľmi dlho. Takže tu ste dostali takisto do pošty. Prišiel rozsudok ohľadom potvrdzujúceho rozsudku za žalovaného Lukáša Zahálku za vypratenie nehnuteľnosti a to konkrétne toho bytu. To bytu bolo na tome 753. Potvrdili v podstate rozsudok okresného súdu Senica. No a musí sa počkať teraz 2 mesiace. Už mesiac ubehol, lebo dneska nám síce prišlo, a tak to dátum, či pondelok z 25. poslal na to bývalý právnik obce pán Lipovský. Lebo on zastupoval obec vtedy a teda dva mesiace tu má lehota na odvolanie. Teda dovolanie sa podáva v lehote dvoch mesiacov do ručenia rozhodnutia. Dobre, a už spôjdať podmienky na dovolanie? Lebo tam boli aj nejaké podmienky, kto sa môže ešte pustiť dovolanie. On sa určite, tak viem sa prečo, ale zase máme. No ale oni skôr tu neurazia pavolatnosť. Ďakujem vám všetkým za účasť.